Dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás privítala v tento podvečer na týchto miestach. Sme radi, že ste prišli, že všetci chceme sa dožiť vysokého veku v dobrom zdraví. Myslím, že nás čaká zaujímavá prednáška. Ak si spomínate, tak tí, čo ste boli na Libora Votočku, tak tam nám ukazoval, ako funguje bunka a aký to je celý vesmír vlastne v jednej bunke. A vtedy som povedala, že čím živíme my ten vesmír. A teraz máme možnosť sa trošku viacej dozvedieť o tej výžive, ako vlastne si pomôcť, aby sme naozaj boli zdraví a tie roky, ktoré strávime na tejto zemi, aby sme si naozaj mohli užiť v plnom zdraví a vychutnať si to, čo nám poskytuje vlastne tento svet okolo nás. Ja chcem privítať dnes nášho milého hostia, profesora Johna Scharfenberga, ktorý prišiel k nám až z Loma Lindy. Sme veľmi radi, že ho máme a myslím si, že on povie sám pár slov o sebe a bude nám prekladať, on je vlastne z Ameriky, takže vlastne tí, čo viete po anglicky, máte výhodu, tí, čo nie, tak si musíte počkať na preklad a preklad nám bude Kristýnka Butalová. Takže ja teda odovzdávam slovo a poprosím Johna Scharfenberga, aby sa teda ujal slova. Nech sa páči. I was born in Shanghai, China, so I speak Chinese, if any of you speak Chinese. Takže ak niekto z vás hovorí po čínsky, ja hovorím po čínsky, lebo som sa niekde tam narodil. I lived there about 16 years. What? I lived there 16 years. Žil tam 16 rokov. But I took my medical course at Loma Linda. I took my medical schooling at Loma Linda. Takže, ale vyštudovala svoju medicínsku alebo medickú školu v Loma Linde. Then I had advanced training in public health at Harvard University. A potom tiež absolvovala nejaký kurz na Harvarde ohľadom takých tých zdravotných vecí a takých. I then worked for the United States government for a number of years. Potom niekoľko rokov pracovala pre americkú vládu. We did nutritional surveys all around the world. Robili po celom svete prieskumy ohľadom zdravej výživy. And my job was to tell the people who were going out to do the surveys what they are likely to find in the various countries they went to. A mojou úlohou bolo naučiť tých ľudí, ktorí budú robiť tieto prieskumy v rôznych krajinách, čo asi zistia. I've also been the director of one of the largest counties in the United States, the San Bernardino County Health Department. I've been director of a public health department. Department. Okay, a takže tiež bol jeden čas riaditeľom jedného zdravotného oddelenia. And I've been professor of nutrition at Loma Linda University for over 55 years. 55? Mm-hmm. A 55 rokov bol profesorom zdravej výživy na Loma Linda Univerzite v Kalifornii. I have good news for you in Slovakia. Mám pre vás dobrú správu, všetci na Slovensku. But the bad news first. Ale najprv tá zlá správa. You're dying too soon. Všetci zomierate príliš skoro. The average life expectancy is only 73 years. Ten priemerný vek života, priemerná dĺžka života na Slovensku je iba 73 rokov. In our country we're way overweight, but still we outlive you at least 5 years. V Amerike väčšina obyvateľstva má nadváhu, ale napriek tomu žijeme dlhšie než vy, približne o 5-6 rokov. But here's the good news. Ale mám aj dobrú správu. The doctors at the top level, World Health Organization, US, United Kingdom, Slovakia. Ale tá dobrá správa je, že tí najvyššie vedci a lekári v tých najvyšších organizáciách, tak ako v Amerike, v Anglicku a tiež na Slovensku, they have agreed on the 7 risk factors that causes premature death. Prišli na 7 základných faktorov, ktoré spôsobujú vlastne úmrtie najčastejšie. Not only have they agreed on them, but they know that we could lower the risk of stroke, heart attack and diabetes by at least 80%. Nie len, že sa na tých faktoroch zhodli, ale tiež prišli na to, že tieto faktory nám môžu pomôcť znížiť riziko rakoviny, cukrovky a porážky alebo mŕtvice o najmenej 80%. That's better than any medicine can do. To je najlepšie, než čo môže spraviť hociaká medicína. Okay. They've also
agreed on a method to help to get that to happen. Tiež sa zhodli na spôsobe, akým je možné, aby sa to stalo. It's called primordial prevention. Volá sa to prvotná prevencia. Now, secondary prevention is when a doctor treats you after you've had a heart attack, so you don't get the second heart attack. Takže sekundárna prevencia je to, keď ste mali prvý infarkt a doktor sa vás snaží zachrániť pred tým, aby ste dostali druhý infarkt. Primary prevention is when the doctor treats you for a high blood cholesterol or a high blood pressure, so you don't get a heart attack. Primárna prevencia je to, keď vás lekár lieči na vysoký krvný tlak, tak aby ste nedostali prvý infarkt. But now primordial prevention is when you treat the whole population so they don't get any of the risk factors. Ale teraz prichádza niečo nové a to je tá prvotná prevencia, čo vlastne znamená, že lekár lieči všetku populáciu, celé obyvateľstvo, tak aby ani nedostali ten vysoký krvný tlak. You treat everybody so normal weight people don't gain weight. Tak, áno, starajú sa vlastne o tých ľudí tak, aby nikto tak aby nikto nedostal infarkt. You treat all the people early in life because disease starts early in life. Všetkých ľudí sa snažia učiť už od malička, pretože tieto srdcovo-cievne a civilizačné choroby začínajú už od malička. You keep the young people from taking the first cigarette. Snažíme sa zabrániť, aby tí mladí ľudia sa dostali k prvej cigarete. And if you live up to all these seven proper factors, a ak vlastne zachovávame tieto 7 faktorov, then they say you are heart healthy. Heart? You're heart healthy. Tak potom hovoria, že tak od srdca zdraví. We feel only 5% of the US population is heart healthy. A hovoríme, že iba nejakých 5% celej americkej populácie je naozaj takto zdravých. But the goal for 2020, the year 2020, is that 20% will be. Ale dúfame, že v roku 2020 až 20% bude zdravých takto na srdce. Now, what are the risk factors? Takže teraz, čo sú tieto rizikové faktory? Now, I've got a little handout for some of you. Rozdám vám takú brožúrku alebo taký letáčik. I don't have enough of these. Nemám ich but dosť. For those who don't get those, at least what's inside of those, you can get here. Ale nemám ich dosť, ale tí, ktorí, so those who don't get those, give them this. Ktorí sa nedostanete k týmto, k tým farebným zobrázkami, tak máme ešte také obyčajné čierno-biele s textom. The first risk factor is cigarette smoking. Takže prvý rizikový faktor je fajčenie cigariet. Did you know that in Slovakia men are dying 3 times faster than women from cancer? Takže vedeli ste, že na Slovensku muži 3-krát častejšie zomierajú na rakovinu než ženy? Because they smoke. Pretože fajčia. 42% of them are smoking. 42% ich fajčí. And they're dying from lung cancer. A zomierajú na rakovinu pľúc. Prostate cancer is also high in this country. A takisto rakovina prostaty je veľmi, veľmi rozšírená na Slovensku. And cigarette smoking is also a factor there. A fajčenie cigariet takisto ovplyvňuje aj túto rakovinu. Now, the doctors should lead out in a program to get people to stop smoking in Slovakia. Takže na Slovensku by lekári mali viesť ľudí k tomu, aby prestali fajčiť. That's the best single thing that could be done for the health in Slovakia. To je tá najlepšia vec, ktorú doktori môžu urobiť pre zdravie ľudí na Slovensku. But the problem is 30 to 50% of the doctors themselves are smoking. Ale problém je v tom, že 30 až 50% doktorov tiež fajčia. How are they going to tell people not to smoke? Takže ako môžu ľuďom zabrániť, aby fajčili? I have a chance to speak to some doctors. Mal som šancu hovoriť s niektorými z týchto lekárov. And I'm going to challenge them to start a program to help their own doctors to stop smoking. A budem ich vyzývať, aby robili programy, ako naučiť ľudí prestať fajčiť. So smoking is the first risk factor we've got to do something about. Takže fajčenie je prvý rizikový faktor, s ktorým musíme niečo urobiť. The second risk factor is alcohol. Takže druhý rizikový faktor je alkohol. We're drinking too much. Pijeme príliš veľa. Pregnant women, that causes fetal alcohol syndrome, the baby. Tak tiež tehotné ženy, ktoré fajčia, pijú, pardon, už spôsobujú svojim deťom tento syndrom. Má to nejaký názov? No proste syndrom, že už malé deti sa narodia ako závislé. In our country, over half of the accidents, car accidents, are related to alcohol. Over half of the car accidents are due to alcohol. Okay. Takže v Amerike približne polovica všetkých nehôd na cestách je spôsobená alkoholom. You should know, every time you drink, it destroys a cell in your brain. Mali by ste vedieť, že vždy, keď vypijete alkohol, ničí to vaše mozgové bunky.
But somebody said to me, don't we have a lot of brain cells we don't use? Niekto sa ma pýtal, ale veď nemáme veľa mozgových buniek, ktoré ani nevyužívame? Of course, but what if it destroys one you do use? Ale samozrejme, ale alkohol ničí presne tie, ktoré využívate. In our cerebellum we have Purkinje cells, cerebellum, a part of the brain. A v jednej časti mozgu. And social drinkers who just drink occasionally, socially, they have 21% less of those cells. Okay. Takže máme nejakú špeciálnu časť mozgu a aj tí alkoholici, ktorí pijú len veľmi občas, takí sociálni alkoholici, ktorí pijú iba príležitosne, majú až o 21% menej buniek práve v tejto časti mozgu. In Slovakia there are many who are drinking too much. Na Slovensku je príliš veľa ľudí, ktorí pijú priveľa. The third risk factor is inactivity. Tretí rizikový faktor je nečinnosť. People are sitting at the computer and not exercising. Ľudia sedia za počítačom namiesto toho, aby cvičili. Exercise is very, very important. Cvičenie je veľmi, veľmi dôležité. Now, if somebody smokes and we think smoking's bad, takže ak niekto fajčí a my vieme, že fajčenie je zlé, and that person has high cholesterol, a taký človek má vysoký cholesterol, and that person also has high blood pressure, a taký človek má tiež vysoký krvný tlak, but he's physically active, ale je fyzicky aktívny, he has less chance of dying than the person who's inactive, who doesn't smoke, who doesn't have high cholesterol, who doesn't have high blood pressure. Takže takýto človek má oveľa menšie riziko úmrtia ako človek, ktorý síce nepije, nefajčí, nemá vysoký cholesterol ani krvný tlak, ale je neaktívny, nepohybuje sa. Now, I didn't say if you're active, you can smoke. Ale teraz som nepovedal, že pokiaľ ste aktívni a cvičíte, tak by ste mali fajčiť. I said, physical activity does help a lot, but more important, you shouldn't smoke and you should be active both. Physical activity, you should not smoke and you should be active too. Takže physically active. Dôležité je nielen byť fyzicky aktívny, ale byť fyzicky aktívny a nefajčiť. Nielen jedno z toho. Now I have a friend who used to help me in my PowerPoint lectures. She was artistic. Mal som priateľa alebo priateľku nejakého známeho, ktorý mi pomáhal robiť PowerPointové prezentácie, bol taký umelec. She was quite large, probably over 300 pounds. Bola dosť obézna, mala okolo 300 libier. 150. So one day I said to her, Kathy, I must talk to you about your weight. Tak som jej raz povedal, Katie, musím s tebou hovoriť o tvojej váhe. Her face dropped. Tak jej spadla tvár. Okay. I said, I'm a preventive medicine specialist. Povedal som, že ja som špecialista na zdravý životný štýl, na prevenciu. I must talk to you about your weight. Musím sa s tebou o tom porozprávať. I said, do you want the good news first or the bad news first? A tak som sa ho pýtal, chceš najprv počuť dobrú správu alebo zlú správu? She said, tell me the bad news first. Povedala, povedz mi najprv tú zlú. You need to know that when you get overweight, your risk of almost every disease goes up. Prvé, čo musíš vedieť, je, že keď si takto veľmi obezná, máš veľkú nadváhu, tak riziko takmer každej choroby sa veľmi zvyšuje. But now let me quickly tell you the good news. Ale teraz ti chcem rýchlo povedať tú dobrú správu. Even though you're overweight, if you are exercised and are physically fit, it negates a lot of that extra problem. You won't get all those diseases. Takže aj keď máš nadváhu, ale budeš fyzicky aktívna, budeš cvičiť, tak to neguje takmer všetky tie choroby, ktoré by si mohla dostať. Oh, she says, I want a copy of that study. I want a copy of that scientific study. Tak povedal, že áno, chcem kópiu tej vedeckej štúdie. She said, in fact, my associate is also overweight. She needs a copy too. A povedal, že jedna moja známa by tiež potrebovala takúto štúdiu. But exercise is extremely important. Cvičenie je veľmi extrémne dôležité. How much exercise do you have to do to get out of the unfit category? Takže koľko musíte cvičiť na to, aby ste sa dostali z kategórie tých ľudí, ktorí nie sú veľmi fit? At least 30 minutes a day. Najmenej 30 minút denne. And if you're overweight, it's 60 or 90 minutes. A pokiaľ máte nadváhu, je to minimálne 60 až 90 minút denne. Then you're in the fit category. Potom ste v kategórii fit. So exercise is very, very important. Takže cvičenie je veľmi, veľmi dôležité. Now I'm a nutritionist. Takže ja som odborník na výživu. But I have to admit, exercise is even more important than diet.
Ale musím povedať, že cvičenie je dokonca ešte dôležitejšie ako správna strava. Okay. Now, the fourth risk factor. Takže teraz štvrtý rizikový faktor. Proper diet. Je správna výživa. And what they're saying to say proper diet is we need to eat more fruits and more vegetables. Takže čo vás väčšinou učia je, že musíme jesť viac ovocia a viac zeleniny. Now in the United States, 2/3 of our people are overweight. Takže v Amerike, v Spojených štátoch amerických, približne 2/3 obyvateľstva majú nadváhu. And we're going to tell them to eat more of something? A chceme im povedať, aby jedli ešte viac niečoho? We have to tell them what to eat less of, so they have room for more fruits and vegetables. Musíme im povedať, čoho majú jesť menej, aby sa im zvýšilo viac miesta na to ovocie a zeleninu. There's two categories of food we need to eat less of. Sú dve kategórie jedla, ktoré by sme mali jesť menej. One are foods that don't have vitamins and minerals in connection with them, like sugar. Čiže jedna kategória sú jedla, ktoré nemajú vitamíny a vlákninu, ale cukor namiesto toho. Okay. Where do we get our sugar in our diet? Takže z čoho získavame cukor v našej strave? Môžete odpovedať? Sweetened drinks. Zo sladkostí a z nápojov. Ice cream? Zo zmrzliny. Okay. They said from fruit. And what's that? Fruit and honey and from fruit it's okay because you got other things with it. Z ovocia je to správne. Okay. To je dobré. Now, sugar eaten between meals is more of a problem than sugar eaten at mealtime. Viete, jesť cukor medzi jedlami je ešte horšie ako jesť cukor v jedle. It affects the white blood corpuscle of the body. Veľmi to ovplyvňuje aktivitu našich bielých krviniek. Those are the fighter cells that engulf germs and destroy them. What? They surround the germs and destroy them. Áno, takže tieto biele krvinky, ktoré majú tú funkciu, že vlastne obklúčia do nejakého parazita alebo germ, niečo také, bacila a zničia ho. Tie makrofágy, tuším to sú. If you eat 15 teaspoons of sugar one time, it's almost like a diabetic. You're more prone to infection. Takže ak jete 15 lyžičiek cukru a day? 15 teaspoons of sugar. A day? Or at one time. Takže ak zjete naraz 15 lyžičiek cukru, čajových, tak je to takmer, ako by ste boli cukrovkár. Máte rovnaké riziko. Can you eat 15 teaspoons at one time? Môžete zjesť naraz 15 lyžičiek cukru? In the United States, we worked real hard to learn how to do that. V Amerike sme sa učili veľmi tvrdo, ako to dokázať. A banana split has 25 teaspoons. Tak nejaký banánový shake má okolo 25 lyžičiek cukru v sebe. So we learned how to eat a lot of sugar quickly. Takže my sme sa naučili, ako to rýchlo zjesť. So besides that problem, having people cut down on sugar so they have more room for fruits and vegetables, they need to cut down on the meats. Takže okrem toho, že musíme učiť ľudí, aby jedli menej cukru, aby im zvyšilo viac priestoru pre to správne jedlo, ich tiež musíme učiť, aby jedli menej mäsa. In London there's the World Cancer Research Fund. Research what? London World Cancer Research Fund. Okay. Takže v Londýne je svetové stredisko liečenia rakoviny alebo no, približne tak. And they have just reviewed 7000 studies relating to meat and cancer. A práve zverejnili okolo 7000 štúdií, ktoré poukazujú na vzťah medzi jedením mäsa a rakovinou. And they say the worst is the processed meats. Processed means it. A hovoria, že to najhoršie je už spracované meso. That means it has salt added, salted. To znamená meso, ktoré už obsahuje veľa soli. It's smoked. Ktoré je udené. It has sodium nitrate added. Sodium nitrite. Obohatené o nejaké prvky sodu. Okay. They say if you eat processed meat, you should stop it and never start again. Hovoria, pokiaľ jete takéto spracované meso, tak by ste s tým mali prestať a nikdy s tým nezačať znova. That's mostly ham and bacon. To je väčšinou šunka a slanina. Then red meats, they said you limit how much you eat.
Potom hovoria, že by ste mali limitovať to, koľko červeného mesa zjete. Because that not only causes cancer but also causes heart attacks. Pretože to spôsobuje nielen rakovinu, ale aj infarkt. Now that's beef. A to je hovädzina. Pork. Bravčovina. It's goat and lamb. A tiež ovce a kozy. Ovčie a kozie meso. How much did they say you could have? Takže koľko povedali, že toho môžete zjesť? Not more than 300 grams a week. Nie viac ako 300 gramov za týždeň. Okay, that's about 43 grams a day. To je tak 43 gramov na deň. Okay. We have found that the white meats even cause a little problem. Zistili sme, že tiež biele meso spôsobuje nejaké problémy. The white meats is fish and poultry. A to je napríklad hydina a ryby. That causes as much colon cancer as the red meats. Causes much colon, intestines. Spôsobuje to viac rakoviny hrubého čreva ako červené meso. Okay. So we need to cut back on the meat. Takže musíme veľmi ubrať z toho, koľko mesa jeme. Okay. Two categories of foods, the sugar and the meats. Takže sú dve kategórie nezdravého jedla a to sú cukry a meso. Then the fifth risk factor. Takže potom piatý rizikový faktor is overweight. Je nadváha. We have a big problem in the United States with this. Máme s tým v Spojených štátoch amerických veľký problém. 1/3 of our school children are overweight. 1/3 školákov, malých detí má už nadváhu. 2/3 of the adults are overweight. 2/3 dospelých majú nadváhu. How do you tell if you're overweight? Ako viete povedať, že majú nadváhu? You step on the scale and if the needle goes up out of sight, then you're overweight. Ak sa postavíte na váhu a tá ručička vám zajde až za okraj, tak už máte naozaj nadváhu. Now, another way is you pinch between the hip and the ribs here. Ďalšia možnosť je, že si chytíte ten kúsok tela medzi bedrom a rebrom. If it's more than 2.5 centimeters, you're overweight. Ak to máte viac ako 2,5 cm, tak máte nadváhu. Another way, you have a person lay on a table. Ďalší spôsob je, že položíte človeka, aby si ľahol na stôl. And you have a board going from their chest to their stomach. A položíte mu nejakú tabuľu od hrude až po spodok. If it goes up towards their stomach, they're too fat. A ak to niekde sa dvíha, tá celá tabuľa, tak to znamená, že má tiež nadváhu. Okay. Now we have scientific ways today to do this. Takže okrem toho dnes máme aj vedecké metódy, ktoré nám môžu dokázať, že niekto má nadváhu. It's called BMI, Body Mass Index. Hovorí sa tomu BMI, Body Mass Index, teda pomer váhy a výšky. You take your weight in kilos. Takže zoberiete si svoju váhu v kilách. Divided by your height in meter. A vydelíte to svojou výškou v metroch. And then divide it the second time by your height in meters. A potom to ešte raz vydelíte svojou výškou v metroch. That number should not be up to 25. A toto číslo, ktoré získate, by nemalo byť vyššie ako 25. If it's 25, you're overweight. Ak máte 25, už máte nadváhu. If it's 30, you're obese. Ak máte 30, už ste obézny. If it's 40, you're class 3 obese and a candidate for surgery. Takže pokiaľ máte už 40 a vyššie, tak je to tretia trieda obezity a už ste kandidát na nejakú operáciu. Okay. Now another way is you take a tape measure and put it around the waist. Ďalší spôsob je, že zoberiete si meter a odmeriate si svoj pás. I used to say put it right around where the belly button is. Zvykol som hovoriť, dajte si to presne okolo pupku. But then I saw some men walking around with their belly buttons hanging down here. Potom som videl niektorých mužov, ktorým to brucho viselo ešte ďaleko, ďaleko nižšie pod pupkom. So I don't say it that way anymore. Takže odvtedy to už takto nehovorím. Put the tape measure around halfway between the hip and the rib. Teraz hovorím, zmerajte si to približne v polovičke vzdialenosti medzi bedrovou kosťou a rebrom. For a woman that should not be more than 88 centimeters. Nemalo by to byť viac ako 88 cm. For a man 102 centimeters. To bolo pre ženy a pre mužov 102 cm. Yeah. We need to do something about the overweight problem. Musíme niečo urobiť s týmto problémom nadváhy. Now, those are five behavioral lifestyle things. Takže toto bolo 5 vecí, ktoré súvisia so zdravým životným štýlom. They have added two other factors to the risk factor. A potom sú to ešte dva ďalšie rizikové faktory. One is high blood pressure. Jeden z nich je vysoký krvný tlak. The other is high blood cholesterol. A druhý vysoký krvný cholesterol.
But if you do those first five things right, you won't have the other two. Ale pokiaľ dodržujete tých prvých 5 zásad, tak nebudete mať problém s tým zvyšnými dvoma. Now, you know, this is kind of interesting that it's such a simple complex. Je zaujímavé, že je to taká jednoduchá komplexnosť. And yet it's so hard to get people to do it. A že je také zložité donútiť ľudí, aby toto urobili. But imagine that world's top doctors are saying that's what we've got to teach everybody to do. Ale predstavte si, že tie najvyšší svetoví, najlepší svetoví lekári hovoria, že presne toto musíme urobiť, aby sa ľudia toto naučili. How are we going to do that? Ako to urobiť? Every one of you has to be a teacher. Každý z vás musí byť učiteľom. You do it on yourself? Musíte začať so sebou. Your family? Vašou rodinou. And then you tell other people. A potom o tom môžete hovoriť iným ľuďom. We have to gradually increase the number of people who live this type of lifestyle. Musíme zvýšiť počet ľudí, ktorí žijú presne takýmto životným štýlom. I'm amazed that the top doctors are all united in this. Som až zarazený tým, že všetci títo najvyšší, najlepší lekári sa v tomto úplne zhodli, zjednotili. Now how do we know we can lower heart attack and stroke risk by 80%? A že teda vieme, ako môžeme až o 80% znížiť riziko infarktu or cancer? By 80%. Cancer and or heart attack? Heart attack and stroke. Stroke a porážku. Že môžeme znižiť riziko porážky a infarktu. They have taken large numbers of people, 42,000 people. Zobrali si veľkú vzorku obyvateľstva, okolo 42 tisíc ľudí. They watched them for 16 to 22 years. A pozorovali ich od 16 až do 20, how much? To 22. A 16 až 22 rokov ich sledovali. And those who live this lifestyle, they don't have the heart attacks, they don't have the strokes. A tí ľudia, ktorí dodržovali tieto zásady, nemali ani infarkt, ani porážku. That's why they are so sure we could lower the heart attack rate, the stroke rate so nicely if we live this way. A preto si tieto veci sú také isté, že týmito zásadami dokážeme znížiť riziko týchto chorôb. We found that information is not enough to change people. Vieme, že informácia nestačí na to, aby sme zmenili ľudí. We have to get together as groups and help each other. Musíme sa dať dokopy ako skupiny, aby sme pomáhali iným ľuďom. And I think that's why this health club idea is a good idea. A to je to, prečo si myslím, že kluby zdravia sú veľmi dobrou myšlienkou. We should be working together to help each other to live this way. Mali by sme sa dať do skupiny, aby sme pomáhali iným ľuďom žiť takýmto životným štýlom. Now, are there any questions any of you would like to ask? Takže teraz máte nejaké otázky, ktoré by ste sa ohľadom tohto chceli opýtať? And tomorrow I'm going to give you in the afternoon I'm going to give you more time to ask questions. All right, here's a question right here. Takže zajtra po obede na to bude ešte viac času, ale môžete začať už teraz. Božem. Tak je za otázka na osvetlenie. Dve tretiny Američanov sú obezní. Prečo nechodia na dovolenku do Etiópie? There's a question that when there are 2/3 of Americans who are overweight, why they do not go on holidays to Ethiopia, for example. That's why we had a big conference in Washington, D.C. last month called The Weight of the Nation. The Weight of the Nation. A big conference in Washington. No, preto bolo vo Washingtone minulý mesiac veľká konferencia, ktorá sa volala... And they have five parts... Hmotnosť národa. Hmotnosť národa. They have five parts to the program. A malo to 5 častí. Ten program mal 5 častí. One is diet. Jedna časť je strava. One is exercise. Druhá časť je cvičenie. Another part is going to be the publicity, the marketing, the TV. Promotion. Ďalšia časť je, ako tieto veci dostať do povedomia ľudí cez marketing, reklamy, publikácie, televíziu a tak. Because we are afraid in the United States if we don't do something soon, our life expectancy will go down. Pretože sa bojíme, že ak s tým v Amerike niečo urobíme, tak ten predpokladaný vek života sa bude ešte ďalej znižovať. Now, I'll tell you why I think they're still living much longer than you are here. A teraz vám poviem, prečo si myslím, že v Amerike napriek tomu stále žijú priemerne dlhšie než tu na Slovensku. They've done a very good job on stop smoking. A urobili odviedli veľmi dobrú prácu, čo sa týka prestania fajčenia. Tak. In California only 16% of the adults are still smoking. V Kalifornii iba 16% dospelých stále fajčí.
That's pretty good. That's the best of most countries. To je veľmi dobre. To je jeden z najlepších výsledkov, čo sa týka rôznych krajín. But they started slowly. Ale začali pomaly. First you couldn't smoke in airports. Najprv zakázali fajčiť na letiskách. And they gradually expanded where you couldn't smoke. No a potom rozširovali tie miesta, kde nemôžete fajčiť. And then they taxed the cigarette packets more and more, and cost went up. Potom začali zdaňovať cigaretové balíčky viac a viac a viac. Now I'm glad to see this time when I came into Vienna, you don't have smoking at the airport. A tak som veľmi rád, že keď som tentokrát prišiel do Viedne, tak som zistil, že tiež už na letiskách nemôžete fajčiť. So it's starting in this area. Takže začína to už aj v tejto oblasti. And we need to work especially with the doctors who are still smoking. A musíme pracovať najmä s doktormi, ktorí stále fajčia. Okay. Any other questions you have? Nejaké ďalšie otázky? He had a question here. Ja som sa chcel spýtať na sieťach srdcových chorôb s miernym pitím alkoholu. All right. That's a good question. There are some people who think that alcohol might help if you have a little to lower the heart attack risk. Takže sú niektorí ľudia, ktorí si myslia, že pokiaľ pijete len troška alkoholu, tak to srdcu pomáha. The Centers for Disease for Chronic Disease in the US, the Center for Disease Control says they don't believe that. Ale Centrum pre výskum týchto chorôb v Amerike hovorí, že neverte tomu. Even the statistics that show those who drank a little had a little bit lower heart attack risk. Dokonca štatistiky, ktoré hovoria, že tí, ktorí pijú len trošku, majú troška lepšie výsledky, majú menší výskyt tých srdcovocievnych ochorení. Is still much higher than Seventh-day Adventists who don't drink any alcohol. Stále títo ľudia majú oveľa vyššie riziko ako tí, ktorí nepijú alkohol vôbec. Okay. There is no scientific body today who recommends you drink alcohol. Dnes vám žiaden vedec neodporúči piť alkohol. The World Health Organization says don't drink. Svetové zdravotnícke organizácie odporúčajú nepite alkohol. They say everybody who doesn't drink, they should never start to drink. Hovoria každý, kto nikdy nepil alkohol, ani by s tým nemal začať. Because even if it did help heart some, pretože aj keby to troška pomáhalo srdcu, the danger, bad effect is so much greater. Stále to má o mnoho viac tých zlých vplyvov, ktoré vám nejako nepomôžu. The top scientists in the United States say, don't drink. Vrcholoví vedci v Amerike hovoria, nepite alkohol. The recommendation of all scientists is, if you do drink, cut down on how much you drink. A vlastne všetky tie odporúčania tých najvyšších odborníkov sú, ak pijete, tak sa snažte piť čo najmenej. And if you never have drunk alcohol, don't ever start. A ak ste s tým nikdy nezačínali, tak ani nezačínajte. So that's where we are on the alcohol question in heart. Takže to je asi to, kde sme sa dostali v tejto otázke na alkohol. Any other questions? Nejaké ďalšie otázky? All right. Ja som sa chcela spýtať ohľadom výživy, a to konkrétne na surovú stravu. Či je naozaj zdravá a či nie je niečo nebezpečné. What's raw food? Any what? There is or isn't any danger. Okay. They're asking about raw food diet. Takže pýtame sa na surovú stravu. Now, I have a hard time with some people who believe in raw food. I have a hard time with some of these people. Takže mal som ťažký čas, keď sme sa rozprávali s niektorými ľuďmi ohľadom surovej stravy. One lady in Slovakia many years ago asked me if it was all right to eat rice raw. Jedna pani na Slovensku pred nejakým dávnym časom sa ma opýtala, či chcem zjesť rýžu surovú. I wasn't very nice. Nebol som veľmi milý. I said you should ask your psychiatrist that question. A tak som jej povedal, mali by ste sa na to opýtať skôr psychológa. And now we know most fruits you can eat raw. That's fine. Takže väčšinu ovocia, čo jeme, jeme surové, a to je dobré. See. But you aren't going to eat beans raw. Ale nechystajte sa, alebo pokiaľ chcete jesť fazule surové,
alebo strukoviny surové. You want to eat rice raw. Pokiaľ chcete jesť rýžu surovú. Scientifically we like the term fresh. Vedecky máme radšej pojem čerstvé. Eating more food in the fresh state. Jeste viac jedla, ktoré je v čerstvom stave. But there's no ratio of how much should be raw and how much cooked. Ale nie je na to nejaké odporúčanie, nejaký pomer, nakoľko by to malo byť surové a nakoľko uvarené. But there are some bad things in food that cooking helps to destroy. Ale sú niektoré zlé veci, ktoré práve to varenie pomáha zničiť. There's some good things in food that you get more of if you cook it. Sú niektoré dobré veci v tom jedle, ktoré dostanete až keď to jedlo uvaríte. Let's look at say lycopene. Lycopene. No, napríklad karotenové farbivo lycopen. That's in tomatoes. It's in tomatoes. Je to napríklad v paradajkách. If you cook the tomatoes, you get 10 times more. Pokiaľ ich uvaríte, tak získate 10 násobok tohto farbiva. Or if you blended it and broke the cell wall, you'd get 10 times more. Blended it. A pokiaľ ich pomiešame, tak... Yeah. So... What's that? Can you repeat it? Once blending it? When you blend it, then... You break the cell wall, and then more lycopene is available. Hey, takže pokiaľ ich pomiešate, tak ako keby ste rozbili tie bunkové steny a preto viac toho farbiva dostanete. Okay. Rozmixujete, tak? There are certain things that have trypsin inhibitors in them. Potom sú niektoré potraviny, ktoré obsahujú trypsin a ešte jednu látku. And that may cause problems. If you cook it, it destroys those. No, ktoré obsahujú akože trypsinové spomaľovače a pokiaľ to uvaríte, tak tieto látky sa zničia. So I don't think that you shouldn't say you can't have anything that's not cooked because cooking does some good too. Takže nepovedal by som, že môžete jesť hocičo bez toho, aby ste to uvarili, pretože varenie tiež pomáha tomu procesu. Tiež je to dôležité, aby sme získali niektoré látky, ktoré by sme inak nedostali. Okay, any other questions? Takže nejaké ďalšie otázky. Ja by som sa chcela spýtať, či je potrebné v dnešnej dobe sa dopovať výživovými doplnkami prírodnými, potom minerálmi, napríklad Schindlerho minerály, čo boli spomínané. A to je jedna otázka. A druhá otázka sa týka, či pozná pán doktor MMS. Propaguje to doktor Hambly zo Spojených štátov. A čo o tom vie? A že vlastne na internete sú zverejnené informácie. I can't hear you. What? I can't hear you. Okay, so it is whether the question was whether it is necessary for us today to get some nutrition complements such as minerals and vitamins and other things in form of drugs or tablets. In form of what? In form of tablets. Tablet. Yeah. Okay. All right. Whether it is necessary to get it? Yeah. For us. That's a good question. And the second question is MMS. Whether you know it? Whether you know MMS system? Some kind of MMS. It's sodium-based. The World Cancer Research Fund has answered that question for us. Takže Svetové zdravotnícke nejaké centrum pre výskum rakoviny už na toto odpovedalo. They said, try to get all your nutrition from the food and not from supplements. Oni povedali, snažte sa získať všetky tie svoje živiny, ktoré potrebujete, z potravy a nie z rôznych doplnkov. Some of the supplements they found increased cancer risk. Zistili, že niektoré tieto doplnky môžu dokonca zvyšovať riziko rakoviny. People who were taking supplements had more disease risk than those who didn't take supplements. A ľudia, ktorí brali tieto výživové doplnky, mali viac tých chorób ako ľudia, ktorí ich nebrali. Sometimes the supplement that has a nutrient in is in a different form than it's in the food. A niekedy tieto doplnky majú tieto látky v inej forme, než v akej by sme ich získali z potravy. So in general, the recommendation now is to get all your nutrition as far as possible from the food you eat, not from supplements. Takže vo všeobecnosti odporúčanie lekárov je získať tieto výživné látky z potravy, nie z rôznych doplnkov. Okay. Yes, questions back here. And the second question was about the MSM. What do you know? Like MMS?
I don't know what this is, see. I don't know what that is. It's master solution based on the sodium hydrocarbon or something mixed with it's chlorine mixture. Yeah, I'm not familiar with it, so I can't comment. Že to veľmi nepozná, to nevie sa k tomu nejako vyjadriť. Okay, somebody had a question over here. Somebody had a question? Takže začala si skúsme nejakú ďalšiu otázku. Ja som sa chcela opýtať, ja som sa chcela opýtať, ako zdravotnícky pracovník v lekárne. Či je pravda, že my beta-karotén by nemali fajčiari, ako syntetický beta-karotén, to je prvá otázka. That's true. Smokers should not take beta-carotene because they died faster when they did. Čiže je to pravda, fajčiari by nemali brať tento beta-karotén, pretože môžu zomrieť ešte rýchlejšie. A dovolte, som sa chcela spýtať, ako to je s tou vysvetlenou Yes, they give pregnant women in the United States folic acid. That's to reduce the risk of neurospinal problems at birth of the child. That's right, they do that. Amount of that, about 800 micrograms. Well, I think they're talking about a little less than that, usually. Now, they thought that folate would be very good in reducing heart attack risk. We had lots of data that thought that was true. But more recently, they have done 8 studies to show it doesn't help reduce heart attack risk. Takže hovorilo sa o tom, že táto kyselina listová pomáha tehotným ženám, nejak znižuje to riziko rakoviny, či heart attack, že znižuje riziko infarktu, ale potom boli niektoré štúdie, ktoré tvrdia, že na to vraj nemá vplyv. Yeah, it doesn't help that. Yeah. No. Okay, yeah, I think Father had a question. Yeah, a lot of terms macrobiotic means different things to different people. Takže termín makrobiotická strava pre rôznych ľudí znamená rôzne veci. You know, we're trying to keep everything real simple and explaining these things. Budem sa snažiť to vysvetliť naozaj jednoducho, zostať pri tých jednoduchých veciach. When we teach health education students early on, we teach them the KISS principle. KISS. KISS. Takže keď učíme študentov o zdravej výžive, začíname s princípom, ktorý je nazvaný ako skratkou. KISS, no to ešte vysvetlím. It means K is keep. Takže K znamená keep, ako I, vydržať. Keep it, I. Simple, S. Stupid. You're stupid if you don't keep it simple. Takže učia ich takému princípu, ktorý sa volá KISS. Čiže snažte sa to vysvetliť tak jednoducho, ako keby ste to vysvetľovali hlúpym. Tak. So we want them to keep everything simple in their explanation. Čiže snažíme sa naučiť tých študentov, aby vedeli všetko vysvetliť čo najjednoduchšie. Now I'm a nutritionist. Takže ja som odborník na výživu. How can I keep it simple? Ako to môžem vysvetliť jednoducho? So I've designed a university course in nutrition in one sentence. No, takže on má nejaký kurz o zdravej výžive v jednej vete. Would you like to hear that sentence? Chceli by ste počuť túto vetu? Eat at the proper times. Jedzte v správnom čase. That's not between meals. To znamená nie medzi jedlami. Okay.
a variety, not a large variety at one meal, but from day to day, changing food. Veľkú rozmanitosť toho jedla. Nie stále to isté, ale meňte to jedlo. Takto, a nie naraz veľa druhov, ale striedate to po dňoch, hej? Aby rôzny deň, rôzne jedlo. Tak. Eat at the proper time a variety of natural, unrefined food. Takže jedzte v správnom čase veľkú rozmanitosť jedla, ale prírodného jedla, nie takého rafinovaného, spracovaného. In quantities to maintain ideal weight. V takom množstve, aby ste si udržali ideálnu váhu. Now, everything else we say explains why that sentence is true. Všetko ostatné, čo k tomu povieme, len vysvetľuje, prečo táto veta je pravdivá. It's very simple. Je to veľmi jednoduché. Okay. Any other questions any of you have? There's a question here. Chcem sa opýtať na najnovšie štúdie o hľadom pitia kávy a vplyvu na zdravú myšlienku na mozog. On coffee drinking and the influence of that on our brain and activity and health. Yes. There are lots of research now where they think coffee is good for you. V súčasnosti je mnoho prieskumov, ktoré ukazujú, že káva je pre nás dobrá. But I would say it's still in the research stage. Ale ja tomu stále hovorím, ešte je to stále v príbehu výskumu. In the Advanced Health Study, those who drank coffee died at 20% higher rate. V jednom výskume 20% ľudí tých, ktorí... takže v jednom výskume tí ľudia, ktorí pili kávu, mali o 20% vyššie riziko. We have good scientific evidence that all the risk factors for heart attack are increased by coffee drinking. Máme dobrý vedecký dôkaz, že riziko takmer všetkých tých rôznych civilizačných ochorení až po infarkt je zvýšené pitím kávy. And yet they're coming out and saying it doesn't increase heart attacks. A potom príde niekto a povie, že to nezvyšuje riziko so infarktu. That's why I say it's still very questionable. Preto stále hovorím, že je to stále veľmi otázne. We'll have to wait for more results. Možno musíme čakať na nejaké ďalšie výsledky. In the Advanced Health Study, they showed it caused more colon cancer. More cancer of the intestines. Takže jedna adventistická štúdia ukázala, že pitie kávy nejako zvyšuje riziko rakoviny hrubého čreva. Now, the Advanced group is a special group that we like to study. Takže skupina adventistov je špeciálna skupina, ktorej sa ešte budeme potom venovať. Because they don't smoke and they don't drink alcohol. Pretože oni nepijú a nefajčia. So two of the big risk factors are taken out of it. Takže už sme prišli od vás tých piatich rizikových faktorov. So when you find differences among different groups of Adventists, it's usually because they're eating differently. Čiže keď nachádzame nejaké odlišnosti v tých rôznych skupinách adventistov, väčšinou je to preto, že jedia odlišné veci. So at Loma Linda University they've gotten much money from the government to study Adventists because they can find dietary differences easier. Čiže v Amerike Loma Linda Univerzita dostala od vlády veľké financie na to, aby skúmala adventistov, pretože práve na týchto skupinách vedia jednoduchšie určite dopadli tých odlišností v stravovaní, pretože začínajú na rovnakom základe. Now, maybe you've heard about the blue zones. Možno ste počuli o takých modrých zónach. A man wrote an article for the National Geographic magazine. Jeden človek napísal článok do časopisu National Geographic. They looked all around the world to find those people who live the longest. Prešli celý svet, aby našli tých ľudí, ktorí žijú najdlhšie. They had about 5 places. Našli približne 5 miest. Okinawa was one. Okinawa. There was only one in the United States, that was Loma Linda. A iba jedno z tých miest bolo v USA a to bola práve Loma Linda. People are living to be old. No proste ľudia, ktorí tu nás sú, tak naozaj žijú dlho. We shouldn't have to die so young. Takže nemali by sme zomrieť mladí. I mean, here you're dying on the average in Slovakia 73. Myslím, že na Slovensku zomierate priemerne vo veku 73 rokov. I have already beat that average by 15 years. Bol som tu už pred... Aha, takto, že on zlomil už tento rekord o 15 rokov. Okay. I think we ought to be able to live to 100. Všetci by sme mali žiť aspoň do stovky. And more important than living old, we ought to be feeling good when we're old. A nie je dôležité len to, aby sme žili dlho, ale tiež, aby sme sa aj dlho dobre cítili. And if we live the proper lifestyle, we can.
A pokiaľ žijeme tým správnym životným štýlom, tak naozaj môžeme. Okay. Any other questions? Nejaké ďalšie otázky? Čo sa týka pitia, pitný režim, čo by to poručoval, ako často, alebo čo piť konkrétne? Can you tell us something about our pitný režim? The drinking regime, what should we drink and how often and in what amount? We have a problem in the United States because many teenagers are drinking sugar drinks. Čiže v USA máme problém s tým, že väčšina tínedžerov pijú také sladené nápoje. So a doctor established a beverage council. Beverage, all the different kinds of drinks. Čiže zostavili nejakú takú nápojovú radu alebo nápojové centrum. They came out with their first pronouncement. A tak prišli s takým prvým vyhlásením. The best thing to drink is water. Že to najlepšie, čo môžeme piť, je voda. And they're doing that to try to keep the teenagers from drinking so many sugar drinks they think have to do with the obesity problem. A tak sa vlastne snažia naučiť týchto študentov, že to, že pijú sladené nápoje, má veľký vplyv na to, aby že raz môžu byť obézni, že to má veľkú súvislosť. Just we're finding more information about water. A tak teraz získavame mnohé nové ďalšie informácie ohľadom vody. People who drink 5 cups of water a day compared to less than 2. Čiže ľudia, ktorí pijú 5 pohárov vody denne, v porovnaní s tými, ktorí pijú menej ako 2, had 40% lower risk of a heart attack. Majú o 40% menšie riziko toho, že dostanú infarkt. And a lot lower risk of stroke. A takisto oveľa menšie riziko toho, že dostanú porážku. So we think water is very important. Takže z toho vyplýva, že voda naozaj je veľmi dôležitá. Not with the meals, but between meals. Tak to nie je pri jedle, ale počas jedel, medzi jedlami, tak. All right, any other questions? Takže nejaké ďalšie otázky? Here's another one. Aký druh fyzické aktivity by pán profesor odporúčal na to denné udržiavanie? Walking is one of the safest, one of the best exercises. Takže chodenie alebo chôdza je jedna z najbezpečnejších a najlepších aktivít. But I like to exercise so I can get some good results. Ale ja rád cvičím preto, aby som tiež z toho získal nejaké dobré výsledky. Now, we heat our home in the winter with wood stove. Čiže my v zime kúrime drevom. I cut the trees. Musím vyrúbať, zrúbať strom. And by hand I split the logs. Potom ručne to rozsekať na tie polienka. But when I got to be 85, I thought I would buy a wood splitter. Mechanical. Aha, takže ale keď som mal 85, tak som to nakoniec vzdal a kúpil som si na to prístroj. I have 1 hectare under cultivation. Čiže ja mám pri svojom dome 1 hektár na pestovanie dreva, na pestovanie stromov. Last spring I planted 3,000 strawberry plants. Čiže minulý rok som si... 3,000 strawberry plants. Aha, takže nie je to celkom, že stromy, on má skôr takú veľkú záhradu. Minulý rok tam vysadil 3000 jahodových kríčkov. Everybody says, what do you do with all those strawberries? Tak sa ma ľudia pýtajú, čo robíte so všetkými tými jahodami? It's the best way I know to make friends. A hovorím, to je najlepší spôsob, ako môžete získavať priateľov. Everybody likes strawberries. Každý má rád jahody. So we had lots of apples, lots of pears. Takže máme veľa jablok, veľa hrušiek. We had blueberries, boysenberries. Máme černice alebo čučoriedky a ešte nejaké. So I garden to get my exercise. Takže ja robím záhradníctvo alebo záhradníčim preto, aby som sa udržala v tej fyzickej aktivite. Then I get something good in return. A potom tiež ako na oplátku dostanem z toho niečo dobré. Okay, any other questions you have? Ešte nejaké ďalšie otázky? Here's some. Čo pijete čaj? And what about drinking tea instead of water? All right, what about tea? Takže čaj. Are you talking about herbal teas? Hovoríš o bylinkových čajoch? Yes. And fruit teas. And what? Fruit. Fruit. Fruit juice? No, fruit tea. For example, fruit tea. Fruit. Okay. Fruit, vegetables, fruit tea. Okay. I'm a member of a nutrition council. Som členom takej rady o zdravej výžive.
a scientific group, scientists that on nutrition. Čiže je to taká vedecká skupinka vecí, ktorí sa zaoberajú výživou. And we discussed the question of herbal teas. A rozprávali sme sa o otázke bylinkových čajov. The problem is we don't have enough scientific information on them yet. Problém je to, že o nich doteraz nemáme dosť vedeckých informácií. There are some bad things in most every tea. Takmer v každom čaji sa nachádzajú nejaké zlé veci. But there are also some good things. Ale sú tam tiež nejaké dobré veci. But until we know more, we say one or two cups a day probably is okay. Tak ale pokiaľ nevieme definitívne niečo viac o tom, tak hovoríme jeden, dva poháre na deň, malo by to byť v poriadku. But if you think that's going to cure some health problem you have and you drink 10 or 20 cups, then the bad thing in it might cause you a problem. Ale pokiaľ si myslíte, že tým vyliečite nejakú chorobu a pijete 10 až 20 hrnčekov čaju za deň, tak vtedy už sa môžu prejaviť aj tie zlé veci a môže vám to spôsobiť nejaký problém. We just need more information scientifically on a lot of the herbal teas. Potrebujeme to ešte ďalej nejako vedecky študovať, aby sme o tom vedeli povedať viac. Okay. Yes. Čo ľudmi, ktorí majú cukrovku, čo by im doporučoval, pretože väčšinou im sa doporučuje mesitá strava a podobné veci. People who have diabetes because some people in, like doctors in our country usually recommend them to eat more meat and diet based on meat. Diabetes type 2 we think is a preventable disease. Takže cukrovka druhého typu, o nej hovoríme, že je to cukrovka, ktorej sa dá vyhnúť. The top doctors have said if you live the right lifestyle, you can lower the risk of getting type 1 type 2 diabetes by 88%. Čiže vrcholoví tí doktori a špecialisti hovoria, že pokiaľ máte správny životný štýl, môžete znížiť riziko cukrovky druhého typu až o 88%. The non-vegetarian has 3.8 times greater risk of diabetes being on their death certificate. Čiže človek, ktorý nie je vegetarián, má až 3,8 krát väčšie riziko, že dostane túto meat helps increase the risk of diabetes. Takže mäso môže pomôcť, ale akurát tak zvýšiť riziko cukrovky. We have now a world epidemic of type 2 diabetes. Čiže dalo by sa povedať, že v súčasnosti máme takú svetovú epidémiu cukrovky druhého typu. And of course, overweight increases the risk of diabetes. A samozrejme, že nadváha tiež veľmi zvyšuje riziko cukrovky. A man who has diabetes has twice the risk of a heart attack. A človek, ktorý už má cukrovku, má dvojnásobné riziko toho, že dostane aj infarkt. So it's important to try to avoid that by the right lifestyle. Takže je veľmi dôležité snažiť sa tomu zabrániť tým, že máme zdravý životný štýl. Exercise is extremely important to help prevent it. Cvičenie je veľmi, veľmi dôležité, aby sme tomu mohli zabrániť. Type 1 is quite different, almost a different disease. Mm-hmm. We aren't just sure yet, but there's some evidence that giving vitamin D to a child that's born with this will help to decrease them getting it. Vitamin D. Vitamin D. Toto. Čiže čo sa týka cukrovky prvého typu, tak to je niečo úplne iné, dá sa povedať. A hovorí sa, že deti, ktoré sa s týmto už narodia, takže vitamin D im nejako môže pomôcť. Okay. No. Now, tomorrow afternoon we'll give you more time for asking questions, but I want to discuss something else too further. Čiže zajtra po obede ešte bude oveľa väčší priestor na to, aby boli nejaké ďalšie otázky. Thank you all for coming. Ale zatiaľ by to stačilo, takže chcem vám poďakovať pekne za to, že ste prišli. Vážení páni, ak dovolíte po počiatočných technických trampotách, konečne môžeme začať. Chcem vás srdečne privítať na týchto miestach, niektorých už druhýkrát po včerajšku, niektorých prvýkrát. A tešíme sa, že tu máme vzácneho hostia, profesora z Loma Lindy, pána Johna Scharfenberga, ktorý je odborníkom v oblasti primárnej prevencie. A včera nám vlastne predstavil taký program, ako sa dožiť v zdraví dlhého veku.
A tí, čo ste tu boli, tak možno ste si povedali, že nič také nové alebo svetoborné vlastne nebolo povedané, ale práve v tom je to úžasné, že nielen v jednoduchosti je krása, ale v jednoduchosti je aj pravda. A to, ako sa dožiť vysokého veku v dobrom zdraví, to musí byť také jednoduché, aby to mohol každý človek. Musí to byť lacné. Aby to mohol aj chudobný, aj nevzdelaný, aby proste to bolo na nás, ako sa my rozhodneme, ako my budeme žiť. Je to zmena životného štýlu. Nie je to v nejakých drahých prípravkoch, alebo neviem, akých super diétach, ale je to návrat k prírode, návrat k tomu, ako sme jednoducho možno naprogramovaní, aby sme mohli byť zdraví dlho. Takže dnes pokračujeme v prednáškach a ja už odovzdávam slovo pánu profesorovi. Takže ktorí z tých, ktorí ste tu teraz, ste tu včera neboli? There's a few. And maybe you can pass out what we gave out last time there. Okay? Keep your hands up. We'll give you a little handout of what we gave out last time. Dobre, takže môžete ešte nechať ruky hore. Rozdáme vám to, čo sme rozdávali včera, takú brožúrku maličku, letáčik. Okay, here's the risk factors we talked about. Čiže tá brožúrka alebo ten letáčik hovorí o rizikových faktoroch, ktoré sme tu včera rozoberali. We said if you get rid of these risk factors, you can reduce the risk of stroke, heart attack and diabetes by 80%. Povedali sme, že pokiaľ sa zbavíte týchto rizikových faktorov, môžete znížiť riziko výskytu rakoviny, srdcového infarktu a cukrovky až o 80%. And most governments now are trying to figure out how to do primordial prevention. A veľa vlád svetových sa v súčasnosti snaží dosiahnuť takúto prvotnú prevenciu medzi ľuďmi. That means they're going to start early in life to try to keep you from ever smoking or ever getting overweight. To znamená, že snažia sa začať učiť ľudí už od útleho malého veku, aby zabránili tomu, aby vôbec začali fajčiť, piť alkohol a podobne. The seven risk factors are smoking. Takže týchto 7 rizikových faktorov sú poprvé fajčenie, alkohol, pitie alkoholu, inactivity, nečinnosť, fyzická neaktivita, not enough fruits and vegetables, poor diet, chýbajúce ovoce a zelenina, čo sa týka stravy, being overweight, potom to, že má človek nadváhu, then those are behavioral, lifestyle factors. To sú tie faktory, ktoré sa týkajú nášho zdravého alebo nezdravého životného štýlu. And then they added two more factors, which is high blood pressure and high blood cholesterol. A potom sú tu ešte ďalšie dva pridané faktory, ktoré súvisia s týmto životným štýlom, a to je vysoký krvný tlak a vysoký krvný cholesterol. Now that dropping the risk 80% is better than any medicine can do. Takže to, že si znížite riziko výskytu týchto civilizačných ochorení až o 80%, je to najlepšie, čo pre vás medicína môže urobiť. Now this coming week I'm supposed to talk on about cancer to the oncologists, to the doctors. Čiže teraz budeme hovoriť hlavne o rakovine. Čiže malo by to byť skôr pre odborníkov, ale snad to bude pre všetkých. And I'm going to tell them what we can do with cardiovascular disease, we can lower it. Tiež si budeme hovoriť o tom, ako môžeme znížiť riziko výskytu srdcovo-cievnych ochorení. But they're going to want to know, can we lower cancer like that? Ale nie je také jednoduché povedať, ako môžeme znížiť riziko výskytu rakoviny. We can lower cancer risk, but by about half the amount. Môžeme znižiť riziko rakoviny tak približne o 50%. Only about 40%, not 80%. Takto, približne polovičku z toho, ako môžeme znižiť to celkové riziko. Čiže rakovinu môžeme znižiť asi o 40%, to riziko. They took many countries in Europe. Vedci, alebo tí, čo to skúmali, si vzali veľa krajín v Európe. And the doctors checked on 11 major cancers. A doktori sa zhodli na 11 takých najčastejšie sa vyskytujúcich typoch rakoviny. And there's a great difference in some countries having a high amount of cancer and other countries having a low amount. A keď si vezmeme niektoré krajiny, v niektorých je vysoký výskyt rakoviny, v niektorých nízky. So they took the three countries that had the lowest of each of the cancers. Takže si vzali tri krajiny, kde bol najnižší výskyt rakovín, tri krajiny s najnižším výskytom rakoviny. They averaged it out. Potom to spriemerovali. And they felt that all those that had too much of those cancers could get down to that same level.
A zistili, že aj tie krajiny, kde bol vysoký výskyt, by sa tiež mohli dostať na túto úroveň. So they figured we could lower our risk by about 50%. Takže zistili, že napokon môžeme znížiť riziko rakoviny až o 50%. But then they said we probably overestimate what we can do. Ale potom povedali, že niekedy možno len preháňame to, čo robíme. But in England, they checked England and they said 40%. We can do 40%. England. Potom skontrolovali Anglicko a povedali 40%. So we can't do as well with as we do with cardiovascular disease. We can do about half as good. Takže nemôžeme s tým robiť až toľko ako so srdcovo-cievnymi ochoreniami, ale približne polovičku z toho robiť môžeme. But lowering it 40% is still quite good. Ale znížiť to riziko o 40% je stále celkom dobré. Now I want to talk about foods which can lower your cancer risk. Takže teraz by som vám chcel povedať o niektorých potravinách, ktoré môžu znížiť riziko výskytu rakoviny. Mostly it's fruits and vegetables. Samozrejme, najprv najdôležitejšie zo všetkého je ovocie a zelenina. They divided the people who ate fruits and vegetables into four groups. Čiže vedci rozdelili skupiny ľudí do štyroch skupín podľa toho, či jedli alebo ako jedli ovocie a zeleninu. Those who were in the top quarter in consuming the most had only one half the cancer risk compared to those in the bottom quarter. Čiže tá vrchná skupina, ktorá jedla najviac ovocia a zeleniny, mala iba polovičné riziko výskytu rakoviny oproti tým v tej spodnej skupine. So we need more fruits and vegetables. Takže potrebujeme viac ovocia a viac zeleniny. That's what we've been saying. That's one of the risk factors. To je to, o čom sme hovorili aj včera, keď sme spomínali tie rizikové faktory. For example, women who ate more than one slice of onion a day, napríklad ženy, ktoré jedia viac ako jeden plátok cibule za deň, cut their risk of breast cancer way down. Si môžu veľmi znížiť riziko výskytu rakoviny prsníka. Carrots and the carotenoids. Mrkvy a všetky tie karotenoidné druhy zeleniny. That did it too. Tiež majú tento účinok. Now, what other foods? Takže ďalšie potraviny. Foods that are high in vitamin A and vitamin C help to reduce cancer risk. Ďalej potraviny, ktoré majú vysoký obsah vitamínu A a vitamínu C, taktiež pomáhajú znížiť riziko rakoviny. Foods that are high in fiber lower cancer risk. Takisto potraviny, ktoré majú veľa vlákniny, tiež znižujú riziko rakoviny. There's two kinds of fiber. Existujú dva druhy vlákniny. Soluble and insoluble. Rozpustná a nerozpustná. Okay. The soluble fiber helps to lower your blood cholesterol. Takže tá rozpustná vláknina pomáha nám znižiť cholesterol. That's things like oats. To je napríklad ovos. Oats. Ovos. Beans. Strukoviny. Okay. Buckwheat. Do you have buckwheat over here? Bohanka. Barley. Jačmen. Okay. Those are the soluble fibers help to lower heart attack risk. They're soluble. Takže stále tieto rozpustné vlákniny tiež môžu znížiť riziko infarktu. Now, the insoluble ones are like in whole wheat. Takže tie nerozpustné druhy vlákniny sa nachádzajú znova v celozrnom. That helps to reduce colon cancer risk. Intestine. Okay. Takže to znižuje rakovinu hrubého čreva, riziko rakoviny hrubého čreva. Now, one of the best sources of fiber in the diet are beans. Takže jeden z najlepších zdrojov vlákniny v potrave sú strukoviny. Okay. But we should use whole grains, whole wheat bread rather than white bread. A samozrejme, že by sme mali použiť radšej celozrnný chlieb ako biely chlieb. The whiter the bread, the quicker you're dead. Čím je chlieb belší, tým rýchlejšie ste mŕtvi. Okay. Actually, brown rice would be better than white rice. Dokonca aj hnedá ryža by bola lepšia ako biela ryža. Now, I grew up in China. Ja som vyrástol v Číne. I grew up with white rice. Vyrástol som s bielou ryžou. But gradually my wife changed 90% white, 10% brown. A potom to moja manželka zmenila 90% biela ryža, 10% hnedá. Then 80% white, 20% brown. Potom 80% biela, 20% hnedá. Until she got me using brown rice. A robila to dovtedy, kým som si nezvykol na to, že sme začali používať len hnedu. So I like brown rice now. Takže teraz už mám celkom rád aj hnedú ryžu. But I also like white rice. Ale tiež mám rád aj tú bielu.
I like to be invited out to a place where they're not nutrition oriented so I can get white rice. Som veľmi rád, keď ma pozvú na niektoré stretnutia, kde nie sú žiadni odborníci na výživu a môžem zjesť bielu rýžu. But we need whole wheat bread, we need to use the whole grains more than the refined grains. Ale naozaj viac potrebujeme používať ten celozrnný chlieb, tie celá zrná namiesto toho, čo je už olúpané a biele. Now if you eat meat once a week, takže pokiaľ jete mäso raz za týždeň, you have 2.5 times greater risk of colon cancer. Máte 2,5 násobne väčšie riziko rakoviny hrubého čreva ako tí, ktorí ho nejedia. But if you eat beans 6 days a week, you have no greater risk of colon cancer than the vegetarian does. Ale pokiaľ aj to mäso jete raz za týždeň, ale okrem toho jete 6-krát týždenne strukoviny, máte približne rovnaké riziko výskytu rakoviny ako tí, ktorí sú vegetariáni. I was telling that story in a sermon over Târgu Mureș in Romania. Hovoril som tento príbeh na kázni, keď som bol v Rumunsku. And on the front row was a gypsy. A v prvom rade sedel jeden Róm. And we got up to sing the closing hymn. A keď sme sa postavili, že sme išli spievať záverečnú pieseň, he couldn't sing those words. Nepoznal tie slova, nevedel to spievať. He was so excited about my experiment, he just said, God praise the beans, God praise the beans. Nevedel slova, ale bol taký nadšený tou prednáškou, že celú pieseň iba opakoval, Boh požehnaj strukoviny. Now, tomatoes are very good food. Takisto paradajky sú veľmi dobrou potravinou. It's the lycopene in there that makes them red. Čiže majú obsahujú farbivo lycopene, ktoré ich robí červenými. Now, if you cook it, you break the cell wall and you get more lycopene. A pokiaľ tie paradajky uvaríte, tak tým vlastne rozbijete ich bunkové steny a tak získate ešte viac toho lycopenu. Or if you blend it in the juicer, you break the cell wall and you get more lycopene. Alebo pokiaľ ich rozmixujete v pokiaľ ich rozmixujete, tak tiež môžete z toho získať viac z toho lycopenu. We at Loma Linda University were the first ones to show it helped to lower prostate cancer risk. Takisto na Loma Linde sme prišli na to, ako znižiť riziko výskytu rakoviny prostaty. Now, cruciferous vegetables is another important thing. Cruciferous. Cabbage, cauliflower, broccoli. Takže tie ešte kapustovité druhy zeleniny, ako je kapusta, karfiol, brokolica, tiež veľmi dobré. We call them cruciferous because the leaf is like a cross. Voláme ich, neviem na to nájsť výraz, krížovité alebo nejak tak, pretože ich list pripomína kríž, keď rastú. Now they have in them something called indoles. A oni obsahujú v sebe chemikáliu, ktorá sa volá indol. Indoles help to make you produce more benzopyrenase, the enzyme that inactivates the carcinogen benzopyrene. A oni obsahujú jednu chemikáliu s dlhým názvom, ktorá dokáže potom urobiť aktívnu znova nejaký ďalší enzym a celá to tak vedia urýchliť. No, samé zložité názvy. See, benzopyrene is... Benzopyrene? Yeah, we get it in our food. Benzopyren, to je to, čo prijímame v svojej strave. Yeah. And you produce an enzyme which inactivates it. A potom naše telo produkuje enzym, ktoré dokáže aktivovať túto látku. And the indoles help to produce that. A indol pomáha nám produkovať tento enzym, ktorý dokáže aktivovať tú látku prijatú z potravy. So if you eat cabbage once a week, takže ak jete kapustu raz za týždeň, compared to the person who eats it but once a month, v porovnaní s tým, kto ju je približne raz za mesiac, you have only one-third the risk of colon cancer. Tak máte už iba jednu tretinu rizika výskytu tejto rakoviny, teda rakoviny hrubého čreva. Now, smokers. Tak ďalej, fajčiari. They're apt to get lung cancer. Väčšinou dostanú rakovinu pľúc. But if they get more fruits and vegetables, they'll have less chance. Ale pokiaľ by jedli viac ovocia a viac zeleniny, mali by menšiu šancu, že dostanú túto rakovinu. 80% of our lung cancers are due to smoking. 80% všetkého výskytu rakoviny pľúc je práve kvôli fajčeniu. There's kinds of lung cancer that you can get even if you don't smoke. Ale existuje druh rakoviny pľúc, ktorú môžete dostať aj keď nefajčíte. If those women would or men would get 2 fruits a day, they reduce the risk of getting that kind of lung cancer. A pokiaľ by ľudia alebo ženy, muži jedli 2 kusy ovocia denne, tak by si mohli znížiť riziko výskytu tohto typu rakoviny.
All right, now what kind of foods increase cancer risk? A teraz otázka je, ktoré typy potravín zvyšujú riziko rakoviny? We went over some of that yesterday. Niektorými z nich sme si už včera prešli. The processed meats. Poprvé spracované meso. The World Cancer Research Fund says if you ever eaten it, stop it and never start again. Takže Svetový zdravotnícky nejaký fond pre výskum rakoviny povedal, že pokiaľ jete spracované meso, mali by ste prestať a nikdy ste nezačať od znova. They have 21 of the best experts in the world on their committee, expert committee. V tej svojej správnej alebo v tej svojej odbornej rade majú 21 odborníkov z celého sveta, tí, ktorí sa v tom naozaj najviac vyznajú, najväčších odborníkov. Okay. Then they say red meats limit how much you use. A práve títo ľudia povedali, že spracované meso nie, červené meso obmedzte to, limitujte to ako sa len dá. That's the beef, pork, goat and lamb. Takže odzadu a to je ovčie, ovčie, kozie, hovädzie a bravčové. Don't eat more than 300 grams a week. Nejedzte z toho viac ako nejakých 300 gramov za týždeň. Okay. Now when this gets information gets out into all the governments, what's going to happen to our school lunch programs? A teraz si predstavte, ak by sa tieto informácie, teda ak sa tieto informácie dostali do vlád, čo sa stane s našim školským jedálenským programom? In the United States, they used to say that you had to have animal protein to get your protein every day. V Amerike sa zvyklo stále hovoriť, že na to, aby ste dostali tie svoje proteíny, ktoré potrebujete, musíte jesť meso. Now, many years ago, they changed that and said plant protein is equal to animal protein. A až po niekoľkých rokoch, aj keď už to bolo dávno, došlo k tomu, že vedci vyhlásili, áno, aj rastlinné proteíny sú rovnocenné tým živočíšnym. The top authorities on protein say there's no necessity to have to get animal food to get your protein. Tí najväčší odborníci na bielkoviny, na proteíny povedali, že nie je nevyhnutné, aby sme svoje proteíny získavali zo živočíšnej stravy. Even vegans can get all the protein they need from the plant foods. Dokonca aj vegáni môžu získať naozaj dostatok bielkovín z toho jedla, ktoré jedia. Charcoal broiling is bad. Broiling a steak with charcoal. What is charcoal? Charcoal. Takže meso pripravené na uhlí. If you have a kilogram of steak, if you have a kilogram of steak and you go in the backyard and for your guests you charcoal broil it. Takže áno, grillované meso, pokiaľ máte nejaké kilo mesa a to opražíte niekde vonku na záhrade, niekde na uhlí. You form lots of benzopyrene. A vytvárate znova benzo, vytvárate znova veľa tej látky benzopyrene. Yep. The same as The same amount as you have in the smoke from 600 cigarettes. Okay. Čiže vyrábate znova ten benzopyren, alebo ako sa to volalo, a to množstvo, ktoré vyrobíte, je rovnaké, ako keby ste vyfajčili 600 cigariet. If you use a gas broiler, that wouldn't happen. Gas. 600? Instead 600? Of charcoal. 600? 600 cigarettes. If we used gas broiler instead of charcoal, then that doesn't happen. Takže ak by sme namiesto tohto grillovania použili plynový kotol, tak by k tomu nedošlo, k tomu dymu. Now you've got to cook the meat to get rid of the germs. Takže stále je dobre variť meso, aby sme sa zbavili tých rôznych bacilov a zárodkov. But if the meat is well cooked, you women can increase your breast cancer risk 8 times. Ale aj keď je to meso dobre pripravené, tak ženy môžete si zvýšiť riziko výskytu rakoviny prsníka 8 násobne. I was telling this story in Africa once. Raz som o tomto hovoril v Afrike. And the lady said to me on the front row, she said, "What do I do? You say I should cook it, yet you say if I cook it too much, I have cancer risk." A jedna pani, ktorá sedela vpredu, sa pýtala, tak teda čo s tým mám robiť? Ak to uvarím, tak na jednej strane je to dobré, ale pokiaľ to uvarím až príliš, tak si tým zvyšujem riziko rakoviny. Tak čo mám teda robiť? I said, that's easy. A povedal som, to je jednoduché. You don't eat it. Nejedzte to. Actually, vegetarians have some big advantages. V podstate v skutočnosti vegetariáni naozaj majú niektoré veľké výhody.
Dr. Gary Fraser, a New Zealand physician. Dr. Gary Fraser, ktorý je lekár na Novom Zélande. He's probably the best man in the world on vegetarian food. On je pravdepodobne ten najlepší odborník, čo sa týka vegetariánskej stravy na svete. He published a book from Oxford University Press. Na Oxforde vytlačil knihu on vegetarians and the vegetarian diet and chronic disease. O vegetariánoch, vegetariánskej strave a chronických ochoreniach. Now I'm going to give you one statement he made that to me is quite exciting. A teraz vám poviem jeden citát, ktorý on v tej knihe napísal a pre mňa je naozaj veľmi, veľmi zaujímavý a dôležitý. How many people will get to be 85 or older out of 100? How many will get to be 85 or older? Čo myslíte, koľko ľudia zo 100 sa dožijú veku 85 rokov alebo ešte viac? In the United States, what would it be? Povedzme, že v Amerike. It would be very poor here. No, tu by to asi bolo veľmi biedne. Okay. But in the United States, it would be 19 would get to be 85 or older. Ale v Spojených štátoch amerických iba 18, pokiaľ počítame mužov. Tak zo 100 mužov iba 19 z nich by sa dožilo vyššieho veku ako 85 rokov. But the Adventist vegetarian men, 48 would get to be 85 or older. Ale pokiaľ robili ten prieskum na vegetariánoch, tak zo 100 vegetariánov až 48 z nich by sa dožilo vyššieho veku ako 85. Ten prieskum robili na adventistoch. I'm going to increase that number after a while. Ja to číslo ešte zvýšim. Now, with the women, women live longer than the men. Čo sa týka žien, ženy žijú dlhšie ako muži. In the general population, 39 will get to be 85 or over in the United States. Všeobecne na celej populácii zo 100 žien 39 by sa z nich dožilo 85 rokov alebo viac. But the Adventist vegetarian women, it would be 60 who did it. Ale adventistické ženy, ktoré sú zároveň vegetariánky, asi 60 z nich by sa dožilo veku vyššieho ako 85 rokov. Now, we mentioned that Adventists are a good group to study because they don't smoke, they don't drink, so that removes two of the big risk factors. Už včera sme povedali, že adventisti sú veľmi výhodná skupina na študovanie potravy a tých dôsledkov, pretože už dva základné faktory, a to je fajčenie a pitie alkoholu, sú odstránené. So that means we can find the dietary differences between the groups and show us the diet that's doing that. To znamená, že tieto rozdiely v tom stravovaní dokážeme oveľa rýchlejšie a jednoduchšie vystupovať tie dôsledky. I knew Dr. Hariyama, who was head of the cancer control programs in Japan. Poznám jedného doktora v Japonsku, ktorý je zodpovedný za výskum rakoviny. We were speaking at the same meeting in Kenya. Hovorili sme spolu na spoločnom stretnutí v Kenii. And he and I came down to have breakfast together at this hotel. A na spoločnom hoteli sme raz spolu šli na raňajky. And he saw what I picked for breakfast. A on sledoval, čo som si vybral na raňajky. Had lots of fruits. Veľa, veľa ovocia. He said, "You eat like a nutritionist." Hovorí, ty sa stravuješ ako odborník na výživu. He said, "We couldn't afford to do this in Japan because everything is imported in, it's expensive." A povedal, my v Japonsku si toto nemôžeme dovoliť, pretože všetko, čo je dobré, je zároveň drahé. And I asked him about salt and cancer. Salt and cancer. A ja som sa ho opýtal na soľ a rakovinu. Now, I didn't realize it, but he's the one who did the studies that show if you get too much salt in the food, you're more apt to get stomach cancer. Neuvedomil som si to, ale bol to práve on, ktorý vydal nejaký prieskum o tom, že pokiaľ používate príliš veľa soli, tiež to môže zvýšiť riziko výskytu rakoviny žalúdka. I said, I know that salt can cause high blood pressure, but can it really cause cancer? Povedal som, ja viem, že soľ môže spôsobiť to, že budete mať vysoký krvný tlak, ale naozaj môže spôsobiť aj rakovinu. Oh, yes, it can. It can cause stomach cancer, and I found out later he's the one who discovered it. A on povedal, že no samozrejme, môže vám to spôsobiť rakovinu žalúdka, a až neskôr som prišiel na to, že on na to naozaj, on to objavil ako prvý. I was in his office in Tokyo one day. Raz som sa dostal do jeho kancelárie v Tokiu. And he showed me some data from the study he was doing. A on mi ukázal niektoré tie dáta zo štúdie, ktorú on robil. He said, our young girls are maturing too soon. They begin menstruating too early in life. A povedal, že naše dievčatá v súčasnosti dospievajú o mnoho skôr, dostávajú menštruáciu o mnoho skôr, než to bolo niekedy zvykom. And those are the ones who are coming down with breast cancer. A to sú presne tie, ktoré majú najväčšie to riziko toho, že dostanú rakovinu prsníka. He said, I don't understand this.
A povedal, I don't understand. Povedal, nerozumiem tomu. But I said, I understand it. I'm a nutritionist. I'll explain it to you. Ale ja som povedal, ja tomu rozumiem. Ja som odborník na výživu, ja ti to vysvetlím. Those girls who are beginning menarche early. Takže tie dievčatá, ktoré dospievajú skôr, ktoré majú menštruáciu skôr, are probably girls living in the city eating more like Americans with lots of milk, meat, eggs and cheese. To sú pravdepodobne presne tie dievčatá, ktoré žijú v mestách a stravujú sa ako Američania. To znamená, že jedia veľa mesa, mlieka, syru, vajec a podobne. So then later he divided them up into groups. Takže on sa neskôr tieto dievčatá rozdelil do dvoch skupín. And he found out I was right. A zistil, že som mal pravdu. The ones who began to menstruate early in life and got the breast cancer were those living in the cities eating more like Americans. Takže presne tá skupina, ktoré začali menštruovať skôr, ktoré dostali nakoniec rakovinu prsníka, to boli tie, ktoré žili v mestách a stravovali sa ako Američania. Now, how about milk? Is it dangerous? A teraz, čo sa týka mlieka, je mlieko nebezpečné? Milk has one or two advantages. Mlieko má jednu alebo dve výhody. Milk reduces the risk of colon cancer. Mlieko ako také znižuje riziko rakoviny hrubého čreva. We think that's because of the calcium in the milk. Myslíme si, že je to kvôli tomu, že mlieko obsahuje veľa vápnika. It also lowers the risk of high blood pressure. A tiež znižuje riziko toho, že budete mať vysoký krvný tlak. The total vegetarians, the vegans, are dying a little bit faster than the lacto-oval vegetarian. Ale zistilo sa, že tí totálni vegáni, ktorí nejedia ani mliečne produkty, zomierajú o troška skôr než tí lacto-oval vegetariáni. Takže tí vegetariáni, ktorí používajú aj mliečne výrobky. It's mainly because they have more colon cancer. Je to hlavne kvôli tomu, že majú častejšie rakovinu hrubého čreva. That's because of the lack of the calcium in the milk. Je to preto, že troška im chýba alebo postrádajú ten obsah vápnika, ktorý je v mlieku. But on the other side, milk along with meat, eggs and cheese increases the risk of prostate cancer. Ale zas na druhej strane, mlieko spolu so syrom, vajciami a mesom zvyšuje riziko rakoviny prostaty. The calcium in the milk tends to increase the risk of prostate cancer. A presne ten vápnik, ktorý je v mlieku, na jednej strane pomáhal, na druhej strane presne zvyšuje riziko výskytu tejto rakoviny. What about soy milk? A teraz, čo sa týka sojového mlieka? What about tofu? Čo s tofu? We found in the Advanced Health Study that those people who used soy milk more than once a day had 70% lower risk of prostate cancer. Takže zistili sme na nejakej štúdii na adventistoch, že tí ľudia, tí vegetariáni, ktorí jedli, pili sojové mlieko viac, alebo minimálne raz denne, mali o 70% nižšie riziko výskytu rakoviny prostaty. Soy milk can lower blood pressure even better than cow's milk. Better than cow's milk. Blood pressure. Takže sojové mlieko dokáže znižiť krvný tlak dokonca viac než krávske mlieko. Now we have four major cancers that make up half of the cancers. Takže máme základné 4 typy rakoviny, ktoré v podstate tvoria takmer polovicu výskytu všetkých rakovín vôbec. Lung cancer. Rakovina pľúc. Colon cancer. Rakovina hrubého čreva. Prostate cancer. Rakovina prostaty. And then the breast cancer in women. A rakovina prsníka. Now lung cancer has to do primarily with the smoking. Čiže rakovina pľúc predovšetkým súvisí najmä s fajčením. And because men in the United States has dropped off their smoking quite a bit, it's come death rate from lung cancer in men has really dropped fast. V súčasnosti v Amerike muži dosť prestali fajčiť a teda aj výskyt tejto rakoviny dosť klesol. The women tried so hard to get everything that man's got. Ženy sa tak veľmi snažia, aby získali to, čo majú aj muži. They started smoking and getting lung cancer too. Takže začali fajčiť ženy a začali dostávať oni tú rakovinu pľúc. And they're very slow at stopping. Ale veľmi pomaly prestávajú. But right now, the rate for women of lung cancer is not increasing. It's just leveling off. Ale práve teraz v súčasnosti nejako nestúpa ten počet žien, ktoré by mali rakovinu pľúc. Je to tak na takej rovnakej úrovni. Because they have begun to stop their smoking too. Pretože tiež začali prestávať fajčiť. So in a few years their lung cancer rates will drop. Čiže čakáme alebo predpokladáme to, že o niekoľko rokov bude klesať výskyt rakoviny pľúc v Amerike. What about colon cancer? Takže ďalej, čo sa týka rakoviny hrubého čreva. In the United States colon cancer has dropped about 1% a year.
V Spojených štátoch amerických výskyt tejto rakoviny klesá približne 1% za rok. Okay. Now all these cancers we're talking about have a problem with overweight increasing them. Všetky tieto typy rakoviny, ktoré sme si už spomínali, súvisia s tým, že ľudia majú nadváhu. Okay. Now with colon cancer we need the fiber and the cruciferous vegetables to help decrease the risk. Aby sme znížili riziko výskytu rakoviny hrubého čreva, potrebujeme jesť tie kapustovité veci, ktoré sme si spomínali, kapusta, karfiol, brokolica, a tiež potrebujeme lower the risk. Fiber. A vlákninu. Vlákninu a tie kapustovité potraviny. Now, prostate cancer, as soon as we did the PSA testing, we had a lot of them. What is PSA? Prostate. PSA testing. Prostate specific antigen. Takže hneď potom, ako urobili nejaké špeciálne testy, tak zistili, že majú aj veľa tej rakoviny prostaty. We found a lot of prostate cancer. Našli sme veľmi veľa ľudí, ktorí mali túto rakovinu. But after the rate went up, it peaked and it's starting coming down nicely now. Ale tak rýchlo, ako ten počet tých ľudí s tou rakovinou stúpol, tak rýchlo začal aj klesať. And you have a big problem here with prostate cancer. A vy na Slovensku tiež máte veľký problém s touto rakovinou. And smoking aggravates it. Viete, že fajčenie tomu tiež veľmi neprospieva. Breast cancer, it's a little difficult to know for sure what to do about it. Čo sa týka rakoviny prsníka, je ťažké povedať definitívne a presne, čo sa s tým dá robiť. But overweight increases postmenopausal breast cancer. Ale u žien, ktoré sú po menopauze, nadváha naozaj môže veľmi spôsobiť riziko výskytu. That's one of the things we know for sure. To je jedna z vecí, ktoré vieme určite. We think the people who have more carotenoids, the carrot things, beta carotene in their blood have less risk. Myslíme si, že ľudia, ktorí majú viac toho karoténu v krvi, ktoré ide viac mrkvy a podobne, majú menšie riziko výskytu. Okay, are there any questions you have about the cancer aspect before I go on to something else? Takže kým sa pohneme ďalej k ďalšej inej téme, máte nejaké otázky, čo sa týka výskytu alebo čo sa týka rakoviny všeobecne? Yes. Yeah. Leukemia is a blood bone marrow cancer, blood cancer. Rakovina je leukémia je vlastne rakovina krvi, krvi, ktorá sa tvorí v kostnej dreni. There's all different kinds of them. Je niekoľko rôznych druhov leukémie. Some you can live with forever. S niektorými môžete žiť celý život. And some can kill you quite quickly. A niektoré vás môžu zabiť za pomerne krátky čas. About 10 years ago, my wife developed chronic myelogenous leukemia. Približne pred 10 rokmi moja manželka si nejako vypestovala takýto chronický typ leukémie. She had an unusual kind. It was Philadelphia chromosome negative. Mala veľmi špeciálny typ. Now, with a positive kind, there's medicine that you could make your white cells come right back to normal level. Mm-hmm. Je viacero typov. Ona mala nejaký pozitívny typ, alebo naopak, she had a negative. She had the wrong kind. Yeah, the medicine wouldn't work. She had negative. Takže pokiaľ by ste mali pozitívny typ tejto rakoviny, tak existujú lieky, ktoré vám dokážu nejako dať tie biele krvinky znova do poriadku, ale ona mala ten zlý, ten negatívny, a s tým vlastne lieky nevedeli urobiť nič. Now for the positives, the medicine costs $30,000 a year. Čo sa týka tej pozitívnej formy tohto ochorenia, tak stojí, liečba stojí, $30,000. I have a friend, a radiologist at Loma Linda University. Mám priateľa, mám známeho na Loma Linda University, ktorý je radiológ. He had health insurance with the Loma Linda University. On mal také zdravotné poistenie s touto univerzitou. As long as he works with them, they pay the $30,000 because of his leukemia. Čiže tak dlho, ako pracoval na tej univerzite, tak oni mu platili tú liečbu. He said, I can never stop working now. Takže povedal, že teraz už tam nemôžem prestať robiť. Now, with the Philadelphia chromosome negative type, like my wife has, there is no medicine for it. Ale na ten negatívny typ, ktorý mala aj moja žena, na to nefungujú lieky.
I call the top doctor in the country in that particular type of cancer. A tak som sa dohodol, aby som sa stretol. Zavolal som jednému odborníkovi v krajine, ktorý bol špecialistom práve na tento typ rakoviny. Dr. Kentarjian in the MD Anderson Hospital in Texas. On pracoval na v Texase na nemocnici, na nemocnici, ktorá liečila rakovinu v Texase. He said she has 6 months to live. On jej vtedy povedal, že jej zostáva už len 6 mesiacov života. She lived 10 years. Žila ešte 10 rokov. And didn't die from that disease. A nezomrela na túto chorobu. So doctors can never predict when somebody's going to die. Takže doktori nikdy nemôžu s presnosťou povedať, kedy niekto zomrie. Okay. So there's different kinds of leukemia. You'd have to know which one in order to know just what to say about it. Čiže čo sa týka leukémie, musel by som vedieť presný typ, aby som vedel o tom niečo viac povedať. But my wife had one of the worst kinds. They said she wouldn't live but 6 months. Ale moja manželka mala jeden z tých najhorších typov a povedali jej, že nebude žiť dlhšie ako tých 6 mesiacov. But even then she lived 10 years. Ale napriek tomu žila ďalších 10 rokov. Okay. What's that? Now, the risk factors, what are they? Takže čo sú to rizikové faktory, čo sa týka leukémie? Chernobyl. Černobyl. Chernobyl, you know, the reactor, the nuclear problem. Radioaktivita, ktorá tu zostala. Or radiation of any sort. Radioaktivita, radioaktívne žiarenie každého typu. But otherwise we don't know of any dietary factor. Ale nevie povedať s určitosťou nejaké faktory, čo sa týka stravy. Okay. All right. Okay. Another question. And how about the treatment? Acute lymphoblastic leukemia, you know. Okay. The treatment, by the way, for the positive myelogenous one is Gleevec. A medicine called Gleevec. $30,000 a year. No, to bol názov lieku, ktorý sa používa na tú pozitívnu leukémiu, ktorá sa dá liečiť. I can't tell you much about lymphoblastic leukemia. Neviem vám povedať príliš veľa o tejto lymphoblastickej leukémii. Yeah. Okay. Man behind him had a question too. Now you ask a very good question there. Dali ste veľmi dobrú otázku. For rectal cancer, it's a little better if it's raw. It's better. Not cooked. Pre rakovinu konečníka je lepšie, ak je to surové, nie varené. For the other part of the colon, it doesn't make any difference. Pre ostatné časti hrubého čreva, to nie je dôležité. Nie je v tom rozdiel. So we need some of both kinds. Takže potrebujeme v oboch typoch, niekedy varené a niekedy surové. Okay, somebody in the back has a... Concerning soya milk, it is better exactly from the soya beans or can it be also in the powder, in the form of powder? There's different kinds of soy milks on the market. Na trhu alebo voľne dostupné sú rôzne typy sojového mlieka. They made some for infants that are isolated soy protein. Isolated by itself. Everything else removed. Niektoré sú vyrobené len z čisto sojovej bielkoviny. Všetko ostatné z toho odstránia. There's another way of making it where you don't remove everything. Potom ďalší spôsob je, že neodstránite všetko, čo v tej soji je. Some soy milks had for infants had 3 times as much salt as the one that we made at Loma Linda. Niektoré sojové mlieka majú dokonca trikrát toľko soli ako to, čo my robíme na Loma Linde. We have to remember that soybean is a goitrogenic food. It helps to make thyroid get big. It's a problem. Niektoré typy sojového mlieka môžu robiť problémy so štítnou žľazou. So is cabbage. Goitrogenic. Napríklad kapusta. Napríklad tiež kapusta. Cabbage is good. Cabbage
also is a goitrogenic food, tends to make your thyroid get big. Takže kapusta takisto môže spôsobiť to, že vaša štítna žľaza sa zväčší. Now, if you are an adult, you're eating other foods. Ale pokiaľ ste dospelí, tak jete aj iné typy jedla. If you're getting enough iodine, then that's not going to bother your thyroid. Pokiaľ máte dostatok prísunu jódu, tak by to nemal byť problém. But with a baby, when all they're eating is what you give them in the bottle, which is soy milk, then it could be a problem. Ale môže to byť problém, pokiaľ je malé dieťa, ktoré nie je nič iné, len to, čo mu dáte do fľaštičky, a to je to sojové mlieko s tým vyšším obsahom tých látok. So I was the first one to add iodine to infant soy milk. Takže ja som bol prvý, ktorý začal pridávať jód do sojového mlieka pre deti. And after I did that with Loma Linda soy milk, every other brand quickly add iodine too. A potom, čo som to urobil na Loma Linde, všetky ostatné značky urobili to isté. Now, one company in England, in order to get the iodine in, used seaweed. Seaweed. Nejaký tiež je spôsob, ako pridávať jód do sojového mlieka, a to je pridaním rias? Adding of seaweed. Added. Put it in the soy milk. Pridávajú do sojového mlieka riasy. They had so much extra iodine, it caused a problem with too much iodine, and they had to take the soy milk off the market. Lenže potom zistili, že obsahujú až priveľa toho jódu, a ten robil tiež problémy, takže to napokon stiahli. The milk was called Bonsoy. Bonsoy. Nazvali to mlieko Bonsoy. Okay, I don't think it ever got over here. Okay. Také to asi nemáme. Takže nejaká ďalšia otázka? Question here. There was question in the back. Okay. The first one. Takže skúste vy vzadu, lebo to už bolo dávnejšie. You know, almost every disease has a genetic component. Viete, takmer každé ochorenie má aj svoju dedičnú zložku. But that might be only 10%. There's other things that are much more important. Ale to môže tvoriť tak 10% toho celku. Sú veci, ktoré sú o mnoho viac dôležité. And by the way, it's too late to pick your grandparents. Koniec koncov už je neskoro začať liečiť vašich starých rodičov. Okay. Somebody else had a question. You had a question? Somebody there, okay. Well, bio is the best term to make money today. Viete, slovo bio je najlepší spôsob, ako dnes zarobiť. Everybody wants it. It's bio. Každý to chce, je to bio. But that doesn't tell us anything about the product. Ale to nám ešte nehovorí nič o kvalite toho výrobku. Okay. Now, we have a problem some places with spraying pesticides on fruits and vegetables. Na niektorých miestach, v niektorých oblastiach máme problém s tým, že potraviny sú postrekované, používajú sa pesticídy pri pestovaní. In the United States there are stringent laws so that really by the time the customer gets the food, the pesticide is gone. V Amerike sú na to veľmi prísne zákony, tak aby zákazník, ktorý si niečo kúpi, mohol mať istotu, že tie pesticídy tam v tom nie sú. But for the people who are spraying it on, they're the ones in danger. Ale tí, ktorí si to sami sprejujú, tak vedia, že sú v probléme, že je to nebezpečné. But I was down in Brazil. Keď som bol v Brazílii. They don't have many food inspectors. Nemajú tam veľa nejakých inšpekcií, čo sa týka potravy a jedla. So I wanted to know what should I do with my food there. A tak som chcel vedieť, čo môžem robiť s tým svojim jedlom, ktoré som tam mal. There was a man who put 70 times the pesticide on strawberries as they needed to have. Bol tam jeden človek, ktorý použil 70-násobnú dávku pesticídov na jahody, než potreboval. And took it right out to the market for customers to buy. A prišiel to predávať na trh zákazníkom. Now how was I to find the answer? What should I do? A tak ako som mohol zistiť, čo mám vlastne robiť? I found one of the few food inspectors. Našiel som si jedného z toho mála potravinových inšpektorov. Now I didn't have much time with him, so I had to ask him something real quick. Nemal som veľa času sa s ním rozprávať, tak som to potrebovala zistiť veľmi rýchlo. I said, what do you do about your food?
Pýtal som sa, čo vy robíte ohľadom svojho jedla? Ako si vyberáte to správne jedlo? He said, I grow my own. Povedal, pestujem si vlastné. That's the answer in to some je odpoveď places. Na niektorých miestach. Okay. Now, all right, another question. Ďalšia otázka? Yes, in some places you would not get any apples or any pears if you did not spray. Áno, je pravda, že v určitých oblastiach by ste nemali žiadne jablka, žiadne hrušky, ak by ste to nesprejovali, nestriekali. But if you spray according to the regulations we have, it is gone by the time we eat it. Ale pokiaľ by ste naozaj postupovali podľa tých pravidel, ktoré tu sú určené, tak to množstvo pesticídov vyprchá, kým sa dostanete k tomu, že to budete jesť. But a lot of those sprays go right into the apple seed, so I wouldn't eat the seed. Ale napríklad, väčšina tých pesticídov sa koncentruje práve v jablkových semienkach. Takže práve tieto semienka by veľmi nejedol. There is mold that gets on some foods. Mold. Takisto v niektorých ovociach sa uprostred môže vyskytovať pleseň, alebo na ovoci sa môže vyskytovať pleseň. It can get on corn. Napríklad na kukurici. It can get on cashews. Takisto na kešu. Kešu. There is one mold called patchouli, which you could find in some apple juice. Dokonca je taká pleseň s nejakým špeciálnym názvom, ktorú môžete nájsť aj v jablkovom džúse. I could never get my wife to drink apple juice. Nikdy som nevedel donútiť moju ženu, aby vypila jablkový džús. Because when people have extra apples on the ground, what do they do with them? Pretože ak majú ľudia nejaké zvyšné jablka popadané na zemi, čo s nimi robia? Make juice. Robia z nich džús. But those are the ones most apt to have the aflatoxin, the mold. No a práve tieto jablká sú potom náchylné na to, že majú veľa plesní. Okay. But when we made our own apple juice from our own apples that were picked from the tree, then my wife would drink that apple juice. Ale moja žena, pokiaľ vie, že ten džús je vyrobený z našich jablok, ktoré sme si vypestovali na našich stromoch, tak vtedy to vypije. Corn can get a lot of this. Kukurica môže mať naozaj veľa plesní tiež. So I was in the Philippines where they use a lot of corn. Bol som na Filipínach a tam používajú naozaj veľa kukurice. 40% of it had as much aflatoxin that we would not allow it in our country. 40% všetkej tejto kukurice malo tak veľa tých toxínov, ktoré by sme my tu na nikdy nemohli povoliť. Alfa toxíny. Was I going to tell those people not to eat corn when they didn't have much of anything to eat? Mal som tým ľuďom povedať, nejeste túto kukuricu, keď nemali čo iné jesť? So you have a problem. Tak mali kukuricu aj okay. S plesňou. All right, I want to show you something else here. Chcem vám ešte niečo ukázať. Where's that little marker? Here. I'm going to tell you a rat story. Rat? Rat. Povie nám červený príbeh. They took some rats and they offered them... Red like a mouse? Like a mouse. Yes. Pardon, takže potkaný príbeh. Spravedlňujem sa. Možno bol červený, no, snad nie. Okay. They took some, offered them water and offered them alcohol. Čiže vybrali niekoľko potkanov z vody a ponúkli im alkohol. Then they changed the diet to see which they would prefer. A potom ich zmenili stravu, aby videli, ktorý typ stravy budú uprednostňovať. Now, they did the study for 12 weeks. Robili túto štúdiu 12 týždňov. And here's the amount of alcohol. Toto je množstvo alkoholu, ktoré bolo používané. Now, when they gave the rats milk and vegetables, a good diet. Čiže keď dali tým potkanom dobrú stravu, dobré jedlo a veľa zeleniny, they drank just water, no alcohol. Tak chceli piť iba vodu, nechceli žiaden alkohol. Then they took the diet that a teenager in the United States might eat, you know, hot dogs and stuff like that. Potom im dali takú stravu, ako zvykne jesť typický teenager v Amerike, to znamená hot dogy a podobne. They started out drinking alcohol. Začali troška piť alkohol. And at the 7th week they took off and became real alcoholic rats. A po 7 týždňoch sa stali závislými potkanmi. Then they added coffee and spices to that poor diet. A potom už k tejto aj tak chudobnej strave pridali ešte kofeín and coffee and spices. A koreniny.
And they became alcoholics immediately. Stali sa z nich závislé potkaní okamžite. And then when they put them back on the good diet, they stopped drinking alcohol. Ale napriek tomu, keď ich vrátili k tej pôvodnej dobrej strave, prestali piť alkohol. But then they paired these off and mated them to see what the progeny liked. What the offspring like, the babies like. Potom urobili to, že pokrížili a popárovali tieto potkanie, aby videli, čo sa stane s potomstvom. The offspring were alcoholics. Všetko potomstvo boli alkoholici, závislé potkany. Now, why were they wanting the alcohol? Tak čo myslíte, prečo tak veľmi chceli ten alkohol? On the poor diet, they were making morphine in their bodies. Morphine. Pokiaľ mali tú chudobnejšiu stravu, tú horšiu, biednejšiu stravu, tak cítili viac morfínu v svojom tele. Okay. Now, if we injected the rats with morphine, they drank water because they're already getting what they wanted. A pokiaľ sme naočkovali už týchto potkanov ďalším morfínom, tak začali piť vodu, pretože už mali to, čo potrebovali. We have some evidence that the same thing may apply to human beings. Máme nejaké dôkazy preto, že to isté sa dá urobiť s ľudskými bytostiami. To isté platí pre ľudí. On a poor diet, you may be prone to want to drink alcohol. Ak máte biednu, chudobnú, nezdravú stravu, môžete mať, môže vás to ťahať k tomu, aby ste pili alkohol. But I thought this was a very interesting experience. Myslím, že toto bol naozaj zaujímavý experiment. Now, another thing I want to tell you. Potom je tu ešte ďalšia vec, ktorú vám chcem povedať. You people who are runners and do marathons here in Košiky. Tí ľudia, ktorí beháte, ktorí chodíte na maratóny tu v Košiciach. You need to know what the best diet is. What the best? What's the best diet? Mali by ste vedieť, čo je tá najlepšia strava. They took some people and put them on bicycles. They were bicycle people. Zobrali niekoľkých ľudí, dali ich na bicykle a trénovali. They gave them a week of this diet. Dali im týždeň túto stravu. Then they had them get on the bicycle and go as long as they could until they put out they can't go any longer. A potom ich znova posadili na bicykel a povedali, nech idú tak dlho, ako len budú vládať a potom nech skončia. Then they changed another diet for a week and tried it again. Potom im zmenili stravu na týždeň na nejakú úplne inú stravu a urobili ten experiment znova. And another diet for another week and tried it again. A potom znova zmenili stravu a po týždni ich znova poslali na bicykel. Now, on the diet that was mostly meat, čiže keď mali tú stravu, ktorá obsahovala najmä meso, they went only 57 minutes before they were all tired out. Vydržali bicyklovať tak 57 minút predtým, než boli úplne hotoví. When they were on a diet part meat, part fruits and vegetables, keď mali stravu, ktorá bola čiastočne mesová, čiastočne taká ovocno-zeleninová, taká vyváženejšia. One hour and 54 minutes and all tired out. Vydržali hodinu a 54 minút, kým sa vyčerpali. When they were on a high carbohydrate diet, which meant more fruits, more vegetables, all that type of food, they went 2 hours and 45 minutes. Pokiaľ mali stravu, ktorá mala veľa uhľovodíkov, obsahovala veľa ovocia, veľa zeleniny, dokázali ísť 2 hodiny a 43 minút, kým boli naozaj vyčerpaní. Most runners know about this kind of a story. Most runners know about this type of thing. Väčšina bežcov vedia o tomto experimente, o tomto type stravy. And they need to be on a vegetarian diet at least 1 week before the race. A pred svojim zápasom, pred pretekmi potrebujú byť aspoň týždeň na tejto strave. Now if it's good for 1 week, no, why not 6 weeks? Pokiaľ je to dobre jeden týždeň, aké dobre by to bolo, keby to robili 6 týždňov? Okay. Now I want to tell you a few things about heart disease. Teraz by som vám rád povedal niekoľko vecí, ktoré sa týkajú srdcovo-cievnych chorób, srdcových chorób. We have two main factors in our diet that are a problem. V našej strave sa vyskytujú dve základné veci, ktoré môžu byť problémom. Cholesterol and saturated fat. A nasýtené tuky. Now, 100% of our cholesterol we get from animal foods. 100% nášho cholesterolu prijímame v živočíšnej strave. Okay. But what the body makes doesn't count in that 100%.
Ale to, ten cholesterol, ktorý si vyrába naše telo, to sa k tomu nepočíta. The body makes as much cholesterol as we get from the food we eat. Pretože naše telo vyrába toľko cholesterolu, ako ten cholesterol, ktorý prijímame v strave. But the body makes pure cholesterol. Ale telo si vyrába čistý cholesterol. It's not oxidized. Nie je oxidovaný. It hasn't been exposed to the air. Nebol vystavený po vzduchu, kyslíku. If you take pure cholesterol and try to produce atherosclerosis in monkeys, you can't do it. Čiže pokiaľ by ste zobrali tento čistý cholesterol a chceli by ste u opíc spôsobiť aterosklerózu, tak to môžete dokázať. You have to give them oxidized cholesterol. Pokiaľ im dáte oxidovaný cholesterol. So it's the oxidized cholesterol, which means the kind in our food that some was exposed to the air, that's causing the problem. Takže je to práve ten oxidovaný cholesterol, ktorý prijímame v našej strave, ktorý nám môže spôsobovať problémy. Now I'm going to tell you, if you like to drink milk, how to get it so it's not oxidized. Takže by som vám povedal jeden spôsob. Ak máte radi mlieko, ak chcete piť mlieko, akým spôsobom ho máte piť, aby sa nezoxidovalo, aby sa nevystavilo pôsobeniu vzduchu? You go out to the barn, get under the cow and get it straight before the milk has gotten into the air. Idete do stodoly alebo do tej... Do stodoly, prijete pod kravu, chytíte a napijete sa. Then you get the pure milk without the oxidized cholesterol. Takto získate čisté mlieko, ktoré má len ten správny cholesterol, ktorý ešte nie je zoxidovaný. Now with animals, the cholesterol in the diet is more important than the saturated fat. Čo sa týka tej stravy, ktorú prijímame, tento problém s cholesterolom je väčší ako ten nasýtené tuky. But with human beings, the saturated fat is more important than the cholesterol in raising the blood cholesterol. Ale čo, to bolo u zvierat. Ale čo sa týka ľudí, u nás je väčším problémom tie nasýtené tuky než cholesterol. Čo sa týka vysokého krvného tlaku. Two-thirds of our saturated fat is also coming from animal products. Pretože dve tretiny tých nasýtených tukov, ktoré príjmeme, tak pochádzajú tiež zo živočíšneho potravy. So we're having recommendations now to cut down on saturated fat in the diet. Čiže dnes sú odporúčania, aby sme znižovali to množstvo týchto nasýtených tukov, ktoré prijímame v potrave. Now coconut oil and some of those oils would be high also in saturated fat. Napríklad niektoré oleje ako kokosový olej. Tiež niektoré oleje, napríklad kokosový, môžu mať tiež veľké množstvo týchto nasýtených tukov. Now, if there's one double bond in the molecule, it's more flexible. You can move the molecule around. Pokiaľ máte v molekule dvojitú väzbu, táto väzba je viac pohyblivá, viac flexibilná. A saturated fat oil is usually hard at room temperature. Nasýtené tuky majú väčšinou tieto väzby také tvrdé, nepohyblivé. If there's one double bond, it's a monounsaturated fat. Pokiaľ máme iba jednu dvojitú väzbu v celej tejto molekule, hovoríme, že to sú mononenasýtené tuky. Now, that's called oleic acid. To sú tie olejovité tuky. Oleje. Now, the foods that have that in are olives and olive oil. Potraviny, ktoré presne toto obsahujú, sú napríklad olivy a olivový olej. Avocados. Avokáda. Peanuts. Arašidy. Canola oil. Do you have a canola oil? Oh, I don't know. Canada oil. Rapeseed oil. Rapeseed oil. Rapeseed. Javorový olej. Nie? Canada? Rapeseed. Ricinový olej. Tak. Yeah. Okay. Now that usually is pretty safe. That's what Italians get a lot of. Repkový, aha, tak. Tento olej je dosť bezpečný. To je to, čo ho používajú veľa napríklad Taliani, keď varia. Then if there are two or more double bonds in the molecule, it helps to lower blood cholesterol. Potom, ak máme v tej molekule dve a viac dvojitých väzieb, pomáha nám to znižovať krvný cholesterol. Two double bonds is linoleic acid. Ak sú tam dve dvojité väzby, je to kyselina linolénová. Like sunflower seed oil. Napríklad slnečnicové semienka majú tento olej. Okay. That's good at lowering blood cholesterol. Je to dobré pri znižovaní krvného cholesterolu. So remember, it's mainly the saturated fat, the animal fat, compared to the plant fat.
Čiže ak si to porovnáme, sú to najmä tie živočíšne nasýtené tuky v porovnaní s tými rastlinnými. So which would be better, butter or margarine? Takže čo by bolo lepšie, maslo alebo margarín? See, the butter is animal. It's saturated. Maslo pochádza zo živočíchov, je to nasýtené. That's more apt to cause the atherosclerosis. Môže to skôr spôsobiť aterosklerózu. Now I don't know how you make your margarines here, but margarines would be safer. Neviem, akým spôsobom tu na Slovensku vyrábate margaríny, ale okay. Margarín by mal byť bezpečnejší. Now there are fatty acids. How do you make them here? Ako to tu vyrábate? I don't know. In our country they are also saturated here. They are. In our country they are polyunsaturated. They are not saturated. V USA sú nenasýtené, tam je to v poriadku. Now, if there's 5 or 6 double bonds in the molecule. Pokiaľ máme v molekule 5 alebo 6 dvojitých väzieb. They're the kind that babies need to get good brain development. To sú tie zlučeniny, ktoré potrebujú deti, aby sa im dobre vyvíjal mozog. They used to say you could only get those from eating fish. Zvykne sa hovoriť, že tieto látky získate iba ak budete jesť ryby. Okay. Now, Dr. Fraser, the vegetarian specialist. Takže Dr. Fraser, ktorého sme si už spomínali, ktorý je expert, odborník na vegetariánstvo. At Loma Linda took vegetarians. Zobral si vegetariánov na Loma Linde. Who didn't eat any fish or any meat. Ktorí nejedli ani ryby, ani meso. He took a needle, put it into their buttocks in a fat depot. Zobral ihlu, pichol im to... In the bottom. Pichol im tú ihlu do zadku. And takes out a fat globule. A vybral odtiaľ tie molekuly tuku. And analyzed it. A potom ich analyzoval. They had more of these 5-6 double bond molecules than you found in the general population who are eating fish. A predstavte si, že mali viac tých molekúl, ktoré obsahovali 5 alebo 6 dvojitých väzieb, než malo obyčajné obyvateľstvo, ktoré jedli ryby. Where did it come from? Odkiaľ prišli tieto molekuly? The leading man in the country was at Loma Linda giving a speech that you couldn't get it anywhere but fish. Tí hlavní predstavitelia a hlavní špecialisti na Loma Linde hovorili, že nemôžete to dostať, pokiaľ nie jete ryby. And that's when Gary Fraser stood up and we said that these people had more. A vtedy sa Dr. Fraser postavil a povedal, ale títo ľudia toho mali ešte viac. He didn't know how to explain that. Nevedel to vysvetliť. Okay. Now we think it's from some of the soy products that they're eating. Dnes sme presvedčení, myslíme si, že môžu pochádzať z niektorých sojových produktov, ktoré títo ľudia jedia. They haven't analyzed them well enough yet. Ešte to stále nie je dostatočne zanalyzované a preskúmané. So I can't give you much information yet on it. Takže ešte stále vám neviem povedať dostatok tých presných informácií. But my point is, a vegetarian is not lacking. Ale to, čo vám chcem povedať, je to, že vegetariánom naozaj nič nechýba. We always used to think they're lacking something. Stále sa hovorí, čo všetko vegetariánom chýba, čoho majú nedostatok. But we're finding out they aren't lacking anything. Ale zistujeme, že naozaj nechýba nič. Okay, now one other thing I'd like to cover today. Takže ešte jedna vec, ktorú by som chcela dnes prejsť. When we talk in our health clubs, keď sa rozprávame o našich kluboch zdravia, we talk about physical health, hovoríme hlavne o fyzickom zdraví, mental health, ale tiež o mentálnom zdraví, social health, sociálnom zdraví, what about spiritual health? A tiež v duchovnom zdraví. There was a famous doctor at Harvard University. Na Harvardskej univerzite bol raz jeden slávny doktor. Dr. Kohlberg. Dr. Kohlberg. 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 He showed there's 7 stages of moral development. A on poukázal na 7 stupňov morálneho vývoja. It's kind of how we train our children. Je to v podstate to, čomu sa snažíme naučiť naše deti. What's the first stage? Čo je prvý stupeň? You spank the child. He does what's right because he knows he's going to get a spanking if he doesn't. Čiže bijete svoje dieťa, keď robí niečo zlé, aby sa naučilo, že to je zlé, že to nemá robiť. Okay. Second stage. Druhý stupeň. You give him a reward if he does what's right. Dávate deťom odmenu, ak urobia to, čo je dobré. And he learns soon to do what's right because he wants to get that reward. A potom sa veľmi rýchlo naučí, čo má robiť, pretože chce dostať tú odmenu. Then there's the third stage. Potom prichádza tretí stupeň. You do it because everybody else does it this way. Robíte niečo, pretože všetci ostatní to robia rovnako. Then there's the next stage. Potom je tu štvrtý stupeň.
You do it because you were on the committee that decided the speed limit. So you stay in that speed limit. Robíte niečo, pretože vy ste o tom rozhodli, že sa to tak má robiť. Napríklad, ak vy ste rozhodli o tom, že povolená rýchlosť má byť taká a taká, tak musíte jazdiť. Now really, moral development doesn't come till the next stage, the fifth stage. No ale morálny vývoj pokračuje ďalej, aj za tento štvrtý stupeň. You do it because it's right. Robíte niečo, pretože je to správne. The sixth stage is, you do it because it's right, even if you are the only one who does it. Šiestý stupeň je, že robíte niečo, pretože je to správne, aj keby ste boli ten jediný človek, ktorý to tak robí. Okay. Now, Harvard used to be a religious institution. Used to be a religious institution. Toto zvyklo byť tak v takomto náboženskom pojatí. But by the time Harvard zvyklo byť niekedy náboženskou inštitúciou. But by the time Dr. Kohlberg got there, it was a secular institution. Ale do toho času, kým tam prišiel tento doktor Colbert, bolo to obyčajnou svetskou sekulárnou inštitúciou. So he said there's another stage, but we won't talk about it. Takže on povedal ešte jeden stupeň, ale o tom nebudeme hovoriť. Everybody knew what he meant. Každý vedel, na čo ten doktor myslí. The next stage is you do it because of our love for God. Siedmy stupeň je, robíte niečo, pretože milujete svojho Boha. Now I think there's a stage beyond that. A ja si myslím, že je ešte jeden stupeň nad tým, alebo za tým. A dog will do something for you, but that's not moral development. Pes urobí niečo pre vás, ale to ešte neznamená žiaden nejaký morálny vývoj. I think the next stage is you do it out of love for God because intellectually you know he is right. Will Smith, teda ten dodatočný stupeň by bol, že robíte niečo, pretože je to správne, pretože milujete svojho Boha, a tak pretože viete, že Boh to vie najlepšie. So that's my 5-minute discussion of the spiritual aspect of the body. Takže toto je môj 5-minútový príspevok ohľadne toho duševného alebo toho duchovného rozmeru zdravia. Okay, are there any questions? Takže sú nejaké otázky? Mám susedu, ktorej syn tajčí už od 15 rokov a ona dostala rakovinu pľúc a už druhý rok sa s tým strápi a čím ďalej, tým je s ňou horšie. She has a neighbor whose son smokes and the neighbor, she got a lung cancer. She has it for 2 years now. Well, we're trying to handle the problem of this environmental atmosphere of smoke. Snažíme sa vyriešiť nejako aj tento problém toho viac menej pasívneho fajčenia, teda toho prostredia, ktoré nás obkolesuje. But I would say health-wise, the number one problem in Slovakia is the smoking. Ale stále ten najväčší problém na Slovensku je samotné fajčenie. We've got to get people stopping the smoking. Najprv musíme zariadiť, aby tí ľudia sami prestali fajčiť. You do that by raising the taxes on the tobacco. Dá sa to robiť napríklad tak, že zvýšime dane na tabak. You do that by legislation, you can't smoke here, you can't smoke there, you can't smoke the other place. Tiež to môžeme robiť prostredníctvom legislatívy, že zakážeme fajčiť na rôznych miestach. If a parent smokes in the home where there's children, that should be called child abuse. Pokiaľ rodičia fajčia doma, kde žijú aj ich deti, malo by sa to nazývať zneužívanie alebo týranie detí. But when 30-50% of your doctors here are smoking, that's the problem. Lenže keď tretina všetkých doktorov na Slovensku fajčí, tak je to problém. And they started smoking when they were young people. That's the problem. Problém je to, že aj títo doktori začali fajčiť, keď boli mladí. So we have to get to that primordial prevention program of starting early in life to keep the people from ever starting to smoke. Takže musíme naozaj seriózne začať s tou prvotnou prevenciou a učiť ľudí, odkedy sú úplne maličkí, aby ani nezačali fajčiť. I've been going with Janka Noskova to schools. Ak poznáte Janku Noskovu, tak chodil som s ňou do škôl. And she has the students come up and she has a breath analyzer for smoke. A ona zvykne vyvolať nejakého študenta dopredu a má taký prístroj, kde áno, kde vlastne dýchací prístroj, kde musia vdýchnuť a ono to zistí, či fajčili alebo nie. If it shows they've been smoking, it comes on a red light. A pokiaľ zistí, že fajčili, tak sa začne svietiť červené svetielko. And one student said, I didn't smoke. Jeden študent povedal, ja som nefajčil. Oh, just one cigarette. Iba jednu cigaretu. That shows he had really been smoking and the instrument was correct.
To znamená, že on naozaj fajčil. So I hope we can do something in this country to start a big campaign on the tobacco issue. That's the biggest problem we've got. Takže ja naozaj dúfam, že v tejto krajine sa niečo pohne smerom k tomu, aby ľudia prestávali fajčiť, pretože to je naozaj veľký problém. In Finland, they lowered in just a few years their heart attack rate. Vo Fínsku pred niekoľkými rokmi klesol výskyt infarktu. They lowered the blood pressure of the people. Takisto sa znížil vysoký krvný tlak obyvateľstva. And they increased their life expectancy 4 to 5 years in a matter of just about 10 years. A iba v časovom rozmedzi okolo 10 rokov sa im podarilo zvýšiť priemernú dĺžku života asi o 4 alebo 5 rokov. I think we could do the same thing here. A myslím, že tu by sme mohli dokázať to isté. Okay. Question back here. Otázka? Chcem sa spýtať, či by ste nám mohol povedať vašu konkrétnu stravu, čo jete, na nejaký čo na obed, čo na večer. Your diet, what do you do in the morning, for lunch, for the dinner? You know, when I was at Harvard as a student in nutrition, viete, keď som študoval na Harvarde zdravú výživu, the professor's lady asked, she said, I want to put on the board an average diet. Profesorka, ktorá nás učila, povedala, chcem napísať na tabuľu takú priemernú strávu, čo zvyknú ľudia jesť. So she asked me what I ate. Tak sa ma opýtala, čo jem. Oh, she said, that's not average, we can't. Povedala, toto nie je priemer, môžeme ho dať niekde na bok. She went around the room, she had a hard time finding an average diet. Mala veľký problém, aby v tej miestnosti našla niekoho, kto sa stravuje úplne priemerne. Everybody eats differently. Každý jedol inak. Now, for me, čo sa týka mňa, I do something quite different. What? I do something quite different. Zvyknem robiť veci troška inak, robím veci inak ako ostatní. I eat only 2 meals a day. Jem iba dvakrát za deň. I brought my family up on only 2 meals a day. A aj celú moju rodinu som vychoval tak, že jedli iba dvakrát za deň. We eat a good breakfast. Jeme dobré raňajky. You know, early in the morning, 6:37. Veľmi skoro ráno, okolo 6:30. The next meal, not before maybe 12:30 or 1. Ďalšie jedlo nejeme až do 12:00, 12:30. And we don't eat anything after that. A potom už nejeme vôbec nič, až do večera. Till the next morning. Až do ďalšieho rána. You know, that's a good weight control program. To je naozaj dobrý program na to, ako kontrolovať svoju váhu. Okay. Now, the foods I like to eat are fruits. Takže jedlo, ktoré naozaj mám rád, je ovocie. We eat a lot of fruit for breakfast. Na ranejky jeme veľké množstvo ovocia. And breakfast is supposed to be the best meal of the day. Ranejky by mali byť tým najlepším jedlom vášho dňa. It just came out on the news yesterday that those who skip breakfast are more apt to get diabetes. A iba včera? Včera to bolo niekde v novinách, že tí ľudia, ktorí vynechávajú raňajky, majú väčšiu šancu, že dostanú cukrovku. People who are overweight have lost weight. Which ones don't regain it back again? Ľudia, ktorí boli mali nadváhu a potom schudli, nechcú znova pribrať. Those who stay on the exercise program and always eat breakfast. A tí, ktorí cvičia, by mali dodržiavať to, že mali jesť ráno raňajky. Okay. So we eat a good breakfast. Takže poprvé jeme dobré raňajky. In my nutrition teaching, I can teach them 7 different kinds of breakfast. Pokiaľ hovorím o nejakom tom výživnom programe, tak ja mám 7 rôznych typov raňajok. We have a waffle breakfast. Zvykneme mať wafle na raňajky. Now, we don't make the usual waffle out of white flour. Nerobíme také zvyčajné wafle. My wife designed this recipe. Moja žena má na to špeciálny recept. 2 cups of oats. 2 hrnčeky ovsa, ovsených vločiek. 3 cups of water. 3 hrnčeky vody. 2 tablespoons of some kind of oil. 2 lyžičky nejakého typu oleja. Half a teaspoon of salt. Polovička čajovej lyžičky soli. Now you have to add some kind of carbohydrate to it, otherwise it's a white waffle and people don't like to eat white waffles. A musíte potom pridať nejaký typ ovocia, nejaký typ uhľovodíkov, pretože ľudia nemajú radi, keď tie wafle vyzerajú biele. Musíte to nejako zafarbiť. So you have to put some carbohydrate in it to brown it. Takže sme tam dávali nejaké uhľovodíky, aby to troška zhnedlo, aby sme to zafarbili. That could be a half an apple. To môže byť polovička jablka. Some applesauce. Alebo jablkový džús, šťava. It could be half a banana. Môže to byť polovička banána. And then you heat up that waffle iron for 15 minutes real hot. A potom na 15 minút rozohrejete ten wafľovač, aby bol naozaj teplý. Now, the first time you spray it with some oil, non-stick stuff. Najprv to troška poprskáte olejom, aby sa vám to neprilepilo. But after that, you never have to do that again. Ale potom to už nemusíte nikdy robiť. After it's real hot for 15 minutes, then you
pour in your batter that you've blended. Čiže ak je už ten vafľovač naozaj rozohriatý, 15 minút horúci, potom tam vylejete tú zmes, ktorú ste si pripravili, to cesto. You wait 15 minutes. Počkáte ďalších 15 minút. And you have the most delicious waffle. Two cups of oats, did I mention that? Yeah, okay. What's that? Only oats? Oats. No wheat? No wheat. A máte tie najchutnejšie wafle, aké si viete predstaviť. Now, žiadna pšenica, iba ovoc. That's a helpful waffle. Helpful. To je naozaj zdravé wafle. Now, people put syrup on top. Ľudia na to zvyknú dávať nejaký sirup. We put fruit on top. My na to zvykneme dávať ovocie. All kinds of fruits. Hociaký typ ovocia. We have our pears. Máme napríklad hrušky, vlastne vypestované. We have applesauce. Máme jablkový džús alebo jablkovú šťavu. I love mangoes. Mám veľmi rád mango. We make a cashew cream. Potom si zvykneme robiť krém z kešu. And we slice bananas into that. Potom ešte do toho pokrajeme banány. And put that on top. A toto všetko dáme na vrch. With some strawberries on top of that. A ešte nejaké jahody pridáme na vrch. It's delicious. Je to perfektné. So we can have good breakfast. Takže môžeme mať naozaj dobré raňajky. Okay. Now it's all right to have vegetables at breakfast if you like too. A potom mám tiež nejaké raňajky zo zeleniny, ak by ste chceli vedieť. You can have dry cereals. Môžete mať suché cereálie. We make our own granola. My si vyrábame naše vlastné granole. If you buy granola from the store, it's 20% sugar. Pokiaľ si ich kúpite v obchode, tak obsahuje 20% cukru. So we make our own. Takže my si vyrábame vlastné. Well, we have a lot of cooked oat for breakfast, oatmeal. Ak máme veľa uvarených vločiek na raňajky. We have lots of brown rice. Máme veľa hnedej ryže. We have other kinds of cereals, like even whole wheat we cook up for breakfast. Potom máme napríklad ďalšie typy tých hnedých cereálií, napríklad celú pšenicu. And of course we put raisins or grapes or bananas on top. A samozrejme, že na vrch si ešte dáme nejaké ovocie, ako napríklad hrozno a hrozienka a rôzne iné. That's my breakfast. Takže toto sú moje raňajky. I can give you a whole lot of other kinds of what we do. Mohol by som vám dať ešte ďalšie príklady, ďalšie recepty toho, čo my robíme. Lunch is a little different. Ale poďme teraz sa na to pozrieť troška inak. We may have potatoes. Takisto by sme mohli That's for lunch. Potatoes for lunch. That's for lunch. Yeah. Okay. Takže čo sa týka ďalej, poďme troška ďalej, posuneme sa k obedu. Takže môžeme mať zemiaky. Oh, we can have French fries for breakfast. No mohli by sme mať hranieky na hranieky. But we put those on a pan with oil and it's not really fried like the regular French fry. Hej, ale nie sú to skutočné hranolky. Proste iba dáme na tie zemiaky nejak na panvicu. We have Chinese meal often. A často zvykneme mať čínske jedlá. For lunch. Na obed. Anyway, there's 100 ways of eating that all is correct. V každom prípade existuje 100 rôznych spôsobov, ako môžeme jesť a stále to bude v poriadku. You just have to play around with a while to see what's the best. You have to experiment. Mm-hmm. Len musíte s tým experimentovať a skúšať, aby ste zistili, čo je to najlepšie. For example, I had a delicious pie the other day. Napríklad minule alebo včera som mal veľmi chutný koláč. It was so good, I wanted another piece. Bol taký dobrý, že som chcel ďalší kúsok. My wife said you can't have it, there's too much fat. Žena mi povedala, nemôžeš, je v tom príliš veľa tuku. Now we had to figure out what to do. A tak sme museli vymyslieť, čo budeme robiť. So we learned what the bakers did. A tak sme sa naučili to, čo robí pekár. They have a formula for using liquid lecithin. I don't think you have it here. Lecithin. Oni majú nejakú špeciálnu formu, ako to môžu používať tekutý lecitín. And one tablespoon of that is equivalent to a whole third of a cup of oil. A jedna lyžička tohto lecitinu má rovnaký účinok ako celý pohárik oleja. So if it calls for a whole cup of oil in the recipe, you can use 2 tablespoons of liquid lecithin and only a third of a cup of oil. Takže pokiaľ máte v recepte, že máte použiť plný hrnček nejakého oleja, stačí vám dať 2 čajové lyžičky tohto lecitinu a už iba tretinu toho hrnčeka oleja. We had a hospital, it wasn't being run well. Hospital. In hospital. Wasn't being run well.
wasn't managed well. Hospital? The hospital wasn't. Mali sme nemocnicu, ktorá nebola veľmi dobrá, nebola dobre zorganizovaná. The patients could choose which brand of beer they preferred. Pacienti si mohli vybrať, aký typ piva by si radi dali. I was on the board. Ja som bol na tabule. I suggested we sell the hospital. Ja som bol v tej správnej rade a navrhol som, aby sme radšej predali nemocnicu. Put it into organizations to teach people how to live. Dali to nejaké organizácii, ktorá by naučila ľudí, ako máme správne žiť. We sold the hospital. Predali sme nemocnicu. Got $30 million. Dostali sme za ňu $30 million. And we invested the 30 million. A 30 miliónov sme investovali. And we used the interest to operate a health education center. A ten úrok sme použili na to, aby sme otvorili zdravotnícke centrum. I thought that was the best way to get money for a health educational center. Toto je najlepší spôsob, ako môžete získať peniaze na nejaké vyučovanie tej zdravej výživy. I directed that for a number of years. Bol som riaditeľom tohto zdravotného centra niekoľko rokov. And we taught people how to eat right. Snažili sme sa naučiť ľudí, ako správne jesť. And there's 100 ways of doing it. A je 100 spôsobov, ako to môžete ľudí naučiť. We would have a dinner once a month on a Sunday. Raz za mesiac sme zvykli mať spoločnú nedeľnú večeru. We'd have as many 600 come one time. Raz nám prišlo dokonca 600 ľudí. And we fed them meals without sugar. A dávali sme im jedlo, ktoré neobsahovalo cukor. No milk or eggs. No. No meat, no milk, no eggs. Žiadne meso, žiadne vajcia, žiaden sýr, žiadne mlieko. There were Sunday school teachers who would bring their whole class to eat there. Boli niektorí učitelia, ktorí priviedli celú svoju triedu na tento večerok, aby sa tam mohli najesť. They liked the food. Veľmi sa im páčilo, veľmi im chutilo toto jedlo. But we had a taste panel. Ale mali sme taký We tasted all the new recipes. Mali sme niektorých takých ľudí, ktorí ochutnávali všetky nové recepty. And we didn't allow any recipe on there where somebody said there was something not good about it. A nikdy sa nestalo, aby niekto povedal, že niečo z toho bolo zlé. Takto. Pokiaľ niekto povedal, že niečo bolo zlé, tak to už viac nerobili. But we had quite a reputation in that town for showing people how to eat good food. Ale získali sme naozaj dobrú reputáciu v tom meste, pretože sme učili ľudí, ako zdravo jesť. Well, thanks everybody for coming this evening. Takže ďakujeme všetkým, že ste dnes prišli. Okay.